Relácie v denníku Postoj vznikajú len vďaka finančnej podpore našich divákov a čitateľov. Prosím, pridajte sa k ním teraz. Dávate nám tak možnosť slobodne tvoriť. Už vopred vám srdečne ďakujeme. Milí priatelia, dovolte, aby som vás privítal pri ďalšom našom diskusnom špeciále s Andrejom Žiarovským. Andrej, vítaj. Zdravím ťa, dobrý deň. Dnes sa budeme rozprávať predovšetkým o Slovenskom národnom povstaní, pretože dnes je výročie vypuknutia Slovenského národného povstania, no ale nemôžeme obísť ani novinky z rusko-ukrajinskej vojny, a teda najväčšou novinkou posledných dní, kde naozaj asi diváci aj čakajú, že čo si o tom, Andrej, myslíš, je smrť Prigožina. Zrútenie jeho lietadla, spolu s ním na palube zahynul aj ďalší vodca Wagnerovcov, Utkin. Áno, ktorý dal Wagnerovcov meno fakticky. Áno, presne tak. Takže kto je zodpovedný za smrť Prigožina? Môže za to Putin? Tak treba vždy hľadať tomu, komu to najviac prospeje. No. Už pri relácii, ktorú sme priamo venovali ako Prigožinovej vzbure, sme hovorili, že tak ako to dopadlo, že jednoducho Prigožinovi ide o život, alebo že jeho život je v ohrození, pretože ponížil prezidenta Putina, ponížil ho veľmi zásadným spôsobom. A nie len, že Putin, ktorý obzvlášť akože na toto dbá, ale žiadny vládca tohoto rangu si takéto poníženie nemôže dovoliť. Ešte by som ťa doplnil, že okrem poníženia Putina, v podstate on demaskoval dôvody vojny na Ukrajine. On povedal, že to nie je, že žiadne rozširovanie NATO, ale proste v Rusku sú ľudia, no, ktorí sa chcú na ukrajinských zdrojoch nabaliť. On toho demaskoval viac. Okrem iného aj tú, tak by som povedal, úžasnú neschopnosť, neefektivitu toho ruského vládneho aparátu alebo tej armády konať v takýchto situáciách, neschopnosť brániť vlastný režim. Takže obnažil by som povedal takú tú nemohúcnosť v takýchto vypetých situáciách. Takže tak, ako to dopadlo, kde jednoducho skončilo to v podstate, by som povedal kontumačne, keď to takto poviem, ten prevrat, bolo jasné, že je to len nejaký prechodný stav potom, a že toto nejakým spôsobom musí dopadnúť, alebo jeden z nich dvoch jednoducho nažive neostane. Takto by som to povedal. Optimálny výsledok, jediný možný priateľný výsledok pre Putina by bolo jednoducho Prigožin v putách v podzemí Lefortova, a už potom či už doživotné vyhnanstvo, alebo väzenie, alebo popravčia čata. To, že to skončilo tak, ako to skončilo, to znamená, že Prigožin fakticky skončil kvázi pod ochranou prezidenta Lukašenka. Bolo mu garantované, ako bola mu kvázi garantovaná bezpečnosť, dokonca mu bol vrátený zhabaný majetok. Tak ja som čakal akože dve možnosti. Alebo sa skutočne bude držať blízkosti toho Lukašenka, kde v zásade mohol sa cítiť akž tak bezpečne, lebo Lukašenko vlastnými slovami garantoval jeho bezpečnosť. Alebo naopak akože odtiahne do Afriky, aby jednoducho minimalizoval, by som povedal, zdanie hrozby zo svojej strany. Miesto toho sme videli, že on akože začal pomaly chodiť do Ruska, do Moskvy, ako na klavír, s prepáčením, že to takto poviem. A dosť okázalo, Wagnerovci zase začali verbovať, on zase sa začal vyjadrovať, síce chvíľu to pôsobilo tajomne, ale potom skutočne, že on opakovane to Rusko navštívil. Tak to bol, možno, že aj toto bol ten akcelerátor, ktorý jednoducho spôsobil to, čo sa stalo. Ono potom v tejto situácii Putin čelil už len fakticky dvom zlým možnostiam. Ako alebo ho nehať žiť, a tým pádom nehať ho žiť ako nemu výčitku a nemu pripomienku, ale teda v jeho prípade ani nie nemu, ako pripomienku svojho zlyhania, svojej slabosti, alebo ho skutočne ako zlikvidovať, ale to už ako potom vyslovene posúval, ale keďže nemohol ho zlikvidovať inštitucionálne zatknutím popravou, tak to už potom skutočne posúvalo ten režim do, by som povedal, kriminálnych mravov. To už je vendeta. Je to taká zaujímavá vec, že keď Prigožin počas toho svojho jednodňového ťaženia na Moskvu, keď Wagnerovci zostrelili niekoľko ruských lietadiel, zahynulo tam asi tucet príslušníkov ruských ozbrojených síl,
Tak to, ja som to tak vnímal zaujímavo, že keď držíš neviditeľný transparent na Červenom námestí, tak tá šupnú doba si zda niekoľko rokov proti vojne, keď protestuješ. A teraz urobíš pokus o štátny prevrat, zabiješ viacerých príslušníkov ruských ozbrojených síl a dostaneš proste pohodlný exil v Bielorusku alebo v Afrike. No teraz ale zase... No preto hovorím o tom obnažení tej nemohúcnosti toho potom, režimu. Potom tá pomsta toho režimu vyzerá tak, že zase zahynú aj nevinní pri zabití, lebo minimálne teda Letuška a dvaja piloti predpokladám, že nemali krv za nechtami. S týmto si ten režim hlavu neláme. To sú, ako, to sú kolaterálne škody. To, s týmto si skutočne ten režim hlavu neláme. Podľa mňa, ako hovorím, vo chvíli, ako náhle Putin začal riešiť túto dilemu, alebo ako náhle ju riešil, tak a vyplynulo mu, a zrejme aj práve preto, že ten Prigožin sa vyslovene okázalo, začal ukazovať ako na území Ruska, tak vzýšlo mu z toho jedno, že musí demonstrovať tú svoju moc, akože hlava, nehlava. A preto zrejme, keď vychádzam zase, komu najviac poslúžil Prigožinov skon, keď vezmeme teda akože tú axiomu, že bol v tom lietadle a že skutočne akože to nebol nejaký fake, nebolo to nejaké fiktívne zosnovanie vlastnej smrti, čo sa tieto názory sú tiež, a na ruskom internete, na ruských sieťach sú tieto názory veľmi živé. No a to mi povedz, že teda považuješ za možné, že niekde teraz Prigožin majster prevlekov, niekde žije teraz niekde na nejakom ostrove, má tam nejakú vilku, hej, preoperovaný, hej, pod falošným menom, pod falošnou identitou. A priori to vylúčiť nemôžem, ale považujem to za veľmi, veľmi, veľmi nepravdepodobné. Skutočne, vo chvíli, ako náhle Rosavia, čože ako ruský úrad, letecký úrad, ako náhle zverejnil zoznam cestujúcich, tak už som v zásade začal brať akože za... takmer preukázané, aj keď nie úplne na 100%, ale tých 90% plus, že skutočne v tom lietadle zahynuli Prigožin aj s Utkinom. Ale hovorím, nedokončil som tú myšlienku, že tak zrejme v tejto situácii, v tej dileme, v ktorej sa Putin ocitol, tak si vybral zrejme tú situáciu, alebo teda ten spôsob takej tej vyslovene okázalej akože demonstratívnej likvidácie. No, troška je to ako mafiánska poprava. A teraz povedz mi možno takúto vec, že ako vládnu v Rusku ľudia, ktorí sú de facto gangstri? Ľudia mafiánskej mentality? Oni tie autokratické režimy majú tu tieto tendencie, ale a to vidíš momentálne vo chvíli, ako náhle ten režim začne páchať zločiny, a to napadnutie inej krajiny je v tomto prípade non plus ultra zločin, čo sa stalo ako v tom februári 2020, ale dokonca, keď to už dotiahneme do dôsledkov, tak už v roku 2014. Takže logicky, keď ten režim pácha zločiny, ako funguje ako porušovaním medzinárodného práva a tak ďalej, má to postavené ako základnú axiomu svojej existencie, tak on sa aj vnútri potom začne správať ako na základe tej zločineckej maniery. No a to vidíš, ako ešte aj ten Prigožin, to bol kriminálnik, akože logicky s týmito ľuďmi sa niekoľkokrát bol áno, v base. Áno, Utkin, akože prebáve, to je blatnoj ako vyšitý, keď na ňo pozrieš, ako on má všetky tie tetovania, ktoré ako jednoducho tí vory v zákone majú a podobne, ako ten ruský zločinecký svet je hierarchizovaný ako celá spoločnosť ostatne, ako veľmi striktne. Takže áno, ako už tie režimy potom jednoducho majú tendenciu ako správať sa, skutočne preberať takú tú kriminálnu mentalitu. Na druhej strane skúsme dať hlas aj našim kritikom. Mnohí, keď sleduješ internetové diskusie, povedia, že dobre, že ale veď v Amerike zastrelili tiež prezidenta Kennedyho, bol atentát na Kennedyho, možno to bol tiež ako akcia nejakých vnútorných spravodajských složiek. Teraz ako v podstate však Rusko nie je v tomto iné ako Amerika alebo iné to krajiny. Ako medzi atentátom na Kennedyho a... No máš tieto názory v diskusii. Áno, medzi atentátom na Kennedyho a teraz zavraždením alebo smrťou Prigožina je podľa mňa ako dosilne diametrálny rozdiel, ako to by sme akože úprimne povedané rozborom tohoto by sme mohli kľudne stráviť ako celú reláciu, ako to je okrem toho... A nedostaneme sa k SNP. Hej, áno, ako to je stále musíme, že komu to prospelo jednoducho, ako to smrť Kennedyho, že tam bola nejaká účasť tajných služieb a podobne, to sme skutočne v rovine konšpirácií, v rovine špekulácií. No špekulujeme aj pri Prigožinovej smrti. Ani moc nie, len že tu pri Prigožinovej ani moc nie, pretože on skutočne bol, akože tí Wagnerovci fungovali akože súčasť toho sveta ruských tajných služieb. Všetky tie privátne armády, tie ČVK, tie časné vojenské kampáni, ako tie súkromné vojenské spoločnosti, oni všetky fungujú ako filiálky
väčšinou GRU, treba povedať. A ešte sa ťa spýtam, videli sme teda video, ako sa to lietadlo rúti k zemi, ano. A teda boli také špekulácie, najskôr sa hovorilo, že ho zostrelila ruská protivzdušná obrana, potom sa hovorilo o bombe na palube. Ty vieš, možno aj z tých záberov, ktoré boli zverejnené, usúdiť, že čo je pravdepodobnejšie? No toto akože je isté, že došlo to, by som povedal, k tej udalosti došlo cirka o výške 8500 metrov, tesne pred dosiahnutím letovej hladiny. To je v podstate skoro výška Mount Everestu, že? No to je, no akože, to je fakt skutočne už kus pod tými, nie veľa pod tými štandardnými letovými hladinami dopravných lietadiel. A pri rýchlosti cirka 950 km za hodinu to lietadlo, ak som zachytil na internete všetky tie zábery, ktoré tam boli, tak padlo na zem asi v troch kusoch. Mm-hmm. Chvost, trup a minimálne jedno krídlo padlo oddelene. Ono tomu aj zodpovedal by potom výpoveď jedného z tých náhodných svetov, ktorý počul, že počul tri také duté údery, ako keď niečo spadne na zem. A vo vzduchu zároveň predtým zase iní svedkovia hovoria, že počuli dva výbuchy. Čož by možno nejakým spôsobom implikovalo, že tam že to bol zásah protizdušnej obrany, ale v tomto smere to beriem za nepreukázané. Takže to, či to bola raketa, alebo či to bola bomba, zase je známe, písala alebo SMS-kovala stevardka, ktorá bola na palube, že niečo robia s lietadlom. Takže ako obidve tie, zatiaľ je moc krátko potom, po tejto udalosti, aby sme vedeli presne je to, zhrnúť. To by bola možno otázka na súdneho lekára, ale bol Prigožin mŕtvy okamžite pri výbuchu, alebo až pri páde? To ti nepoviem. To nevieme. To zatiaľ nevieme. To ti nepoviem. Dobre, a posledná otázka k tejto téme. Čo bude s Wagnerovcami? Objavili sa viaceré scenáre. Jeden scenár hovorí, objavili sa najskôr nejaké videá, že pomstíme, že beda, ak je Prigožin mŕtvy, radšej sa modlite, aby žil, lebo inak urobíme ďalší pochod na Moskvu, tentokrát ho dotiahneme. Je to napríklad možné, alebo na druhej strane, čo sa stane s Wagnerovcami? Pohltí ich regulérna ruská armáda, alebo ich Putin rozčlení a rôzne zložky Wagnerovcov dá rôznym oligarchom, aby už nepredstavovali nikdy nejakú jednotnú organizovanú silu. Čo sa stane s Wagnerovcami? Ja myslím, že už v momente akože to ukončenie tej zbory už by som povedal, začalo byť labuťou piesňou ako Wagnerovcov, smrťou Prigožina aj Utkina, ktorý bol jeden mozgom, druhý dá sa povedať srdcom Wagnerovcov. To vojsko alebo tá spoločnosť prichádza ako o vedenie. A ja ako má za sebou tú históriu tej vzbory s jednotkami tohto typu, sa to zvyčajne robí tak, že ako pokiaľ tam nedojde k nejakým trestným postihom pre zúčastnených, k čomu ešte stále dojsť môže pre tých jednotlivých veliteľov, ktorí akože sa zúčastnili toho, tak jednotky tohto druhu bývajú rozformované akože a ich príslušníci rozptýlení. Takže všetko z toho, čo si povedal, môže byť pravda čiastočne. Ja len pre našich divákov dopoviem, že na stránke konzervatívneho denníka Postoj, teda www.postoj.sk sme uverejnili profil Evgenia Prigožina z pera českej výbornej autorky Lucie Sulovskej. Neviem, či si ho ty teda čítal, ale naozaj zmapovala jeho dráhu veľmi podrobne. A spýtam sa ťa ešte, ty si chcel v súvislosti s rusko-ukrajinskou vojnou otvoriť ešte jednu tému. Takže skús povedať. A to bolo nie, vec, ktorú som ja teda nezachytil. Ja aj ty narážaš naraz na kauzu plukovníka Bobala. No skús to rozvinúť. Ktorý obvinil, alebo ktorý prišiel s vystúpením s tým, že... To je ako teraz dôstojník Slovenskej armády. Slovenskej republiky. Delostrelec, dá sa povedať, asi jeden z najvyššie služobne zaradených delostrelcov, veľmi dobrý odborník, podľa toho profesionálneho kurikula, ktoré som si o ňom dokázal zistiť. A plukovník vyšiel s, poviem to, obvinením, že sme si jednoducho nehali ukradnúť Zuzanu 2000, čo je predchodkyňa momentálne zavádzanej do výzbroji aj dodávanej Ukrajine Zuzanu 2. Samohybnej hufnice. S tým, že jednoducho hufnica, česká hufnica Dita, ktorú uvádza na trh
jeden český holding, jednoducho, že je, by som povedal, okopírovaná, alebo že je plagiátom. Uh-huh. Ja by som akože, toto by som nehal stranou, toto skutočne... Je to akože, taký veľmi tenký rád. Hej, ja by som to vzal z opačnej strany jednoducho, že niečo podobného bolo v zásade otázkou času, kedy sa stane, pretože skutočné momenta, akože o ten náš zbrojný priemysel, o našu armádu sa jednoducho tí politici akože zúfalo nestarali. Uh-huh. Ja si pamätám ten cirkus, ktorý bol, keď ešte minulá vláda Roberta Fica, náčelníkom generálneho štábu bol generál Gajdoš, objednala 25 Zuzán pre našu armádu a pamätám si akože ten krik mainstreamovej tlače, že preboha, veď na čo nám to je, je to zastaralé, je to zbytočné. Ako to, že akože vtedy, myslím, som to niekde aj ja spomenul, že fakticky jedna z tých, máme dve brigády, že jedna z tých brigád je fakticky bez delostreleckej podpory momentálne. Tam to mal si suplovať len... raketový oddiel postavený na modernizovaných gradoch, respektíve na kombinovaných gradoch a raketách MLRS, ktoré ako, to, preberali sme to v tom dieli o raketometoch. Takže a dneska, no ako keby našli, ako pretože keby nebola tá objednávka, tak asi nie sme schopní akože dodať tak bleskovo, akože tie húfnice Zuzany Ukrajine. Takže a teraz do toho prichádza ako to postavenie toho manažera v tej štátnej firme, po ktorom ministerstvo chce výsledky, ale nedáva mu objednávky. Mm-hmm. Tak akože ja si živo viem predstaviť dilemu tých ľudí. No a skončilo to tak, ako to skončilo jednoducho, že ako začali predávať ako... Patenty alebo? Ja patenty nemyslím, ale skôr ako vieš, takisto, predať hlaveň výrobcovi, ktorý ide vyrábať konkurenčnú húfnicu, aj keď teda... Aha, že stali sa dodávateľov komponentov? Áno, stať sa dodávateľov komponentov konkurenčnému produktu. Mm-hmm. Sice argument tam bol, že to, čo my dodávame, to je kratšie, to má tých 45 kalibrov, Zuzana 2 už má 52 alebo 54 a že to teda není konkurencia. No je to konkurencia, je to furt, je to samohymná kanónová ufnica. Takže z tohto pohľadu, ja si pamätám ešte niekedy pred voľbami som hovoril s jedným zase takým mainstreamovým europoslancom a to bolo zrovna v čase ešte, keď sa riešili tieto ufnice a zrovna keď sa objednávali, sa riešila dilema medzi, alebo riešil sa výber, či to budú Gripeny, alebo či budú F-16-ky. A tedy ma ako šokla tá politizácia tej debaty, pretože ja logicky som mu zdôvodňoval to, čo som povedal pred chvíľou, tých 25 húfnic, akože to je možno, že ešte aj málo, akože to je, všetky tieto argumenty som mu vyložil. Takisto pri tých F-16 versus Gripen, hovorím jednoznačne, máme veľmi málo pilotov, veľmi malé ozbrojené, musíme sa postarať o ozbrojené síly, musíme postarať o to, aby jednoducho tí naši vojaci piloti mali to najlepšie, čo sa dá. On zase ten cenový rozdiel medzi tým Gripenom a tou F-16 nebol taký veľký, aký je rozdiel medzi takticko-technickými a užitnými vlastnosťami medzi týmito, takže od Boha šťastie vybrali sa F-16. No teda odpoveď mi vyrazila dých, lebo akože to sa nedá podporiť, lebo to proforsiruje Gajdoš a Gajdoš je guma. No, takže ako, a týmto bolo vybavené nejakým spôsobom reflexia. A ten politik bol... Aspoň povedz, že môžeš povedať možno až stranu. Z takej tej progresívnejšej strany. Dobre. Z takej tej progresívnejšej časti politického spektra. Rozumiem, dobre. Nechcem túto reláciu zaťahovať hĺbšie do politického boja, než je bezpodmienečne nutné. Takže toto jednoducho, hovorím teraz, ponechám... Tu by som samozrejme považoval za nutné upozorniť na možný tvoj konflikt záujmov, keďže si energetický expert KDH. Preto chodím okolo toho tak opatrne. Dobre, ale teda v princípe tvoje posolstvo je, že... Moje posolstvo je, že jednoducho teraz neriešim, či je Dita alebo nie je Dita ako kópiou alebo nekópiou. To skutočne, to som musia posúdiť. Možno, že to budú súdy napokon rozhodovať. Zrejme to skutočne bude musieť byť nejakým... Ak to myslel pán plukovník vážne, tak by to skutočne malo skončiť niekde na súde. Ale ako ide o to, že ja som chcel ti poukázať na to macovské sa správanie našich politikov, politických garnitúr, ako za uplynulé 10 ročia k našej armáde a k nášmu zbrojnému priemyslu. Teraz sa Zuzanou hrdíme, ale toľko chýbalo, aby jednoducho skutočne ako sme stratili schopnosť tú Zuzanu vyrábať. Na druhej strane môžem povedať, že zachytil som správu, že údajne by mohla byť Zuzana vyvážaná do Brazílie, čo by mohla byť zaujímavá objednávka pre slovenský zbrojný priemysel. Áno, určite. A nemusíme mať v prípade Brazílie. Brazília nie je krajina, ktorá je zapojená na nejaký konflikt. Je... Nemáme ani morálne nejaké problémy, že budeme, že túto
vnášame zbranie do nejakej konfliktnej zóny. Z pohľadu našich geopolitických záujmov je Brazília úplne inertná. Hej, hej. No, ja s tebou veľmi súhlasím v tom, že naša Slovenská republika existuje 30 rokov a jednoducho, ak my ako Slováci chceme mať vlastný štát, tak základom je mať aj vlastné ozbrojené sily a obranu. A to k tomu proste patrí. Že štát nie je len sociálna poisťovňa na prerozdeľovanie dávok, ale že jeho prvá povinnosť štátu je zabezpečiť obranu krajiny navonok a právo a poriadok cez políciu a súdy dovnútra a potom môže ísť tá ďalšia nadstavba, tie sociálne veci, lebo naozaj, keď sa nepostaráme o ten základ, tak je možné, že aj o tú štátnosť prídeme a potom budeme živiť cudzie ozbrojené sily, tak ako si to ty veľakrát povedal. A na to, aby sme budovali vlastenectvo a povedomie o možno aj schopnosti Slovákov klásť odpor, tak budeme sa teraz rozprávať o Slovenskom národnom povstaní, ktoré vypuklo 29. augusta 1944. Ano. Na jednej strane je to, ja ti poviem, že ja som vyrastal s takým diametrálne odlišnými nazeraniami rodinnými na povstanie. Jeden môj obidva starí otcovia sú už po smrti. No ale jeden starý otec, ktorý aj bol starší a bojoval v druhej svetovej vojne proti Nemcom, tak ten povstanie chválil. Ale druhý starý otec, ktorý bol o niečo mladší a stal sa svedkom teroru partizánom, že partizáni zastrelili bezdôvodne rovesníka najlepšieho kamaráta, tak on teda na povstanie nadával. Hej? A teraz to je vec, ktorá naozaj, ako tie rozdiely sú v slovenských rodinách, v tom, čo sa traduje v rodinách, teda to nazeranie na povstanie. Častokrát to bolo tak, že komunisti vychvalovali povstanie a samozrejme zveličovali komunistického odboja. A to je ten problém. A na druhej strane mnohí, ktorí boli antikomunisti, tak za toho režimu, keďže nebolo úplne dovolené slobodne si porozprávať tie fakty a tie jednotlivé príbehy a konfrontovať si ich, tak potom ľudia mali k tomu aj odmietavý vzťah. No teda ja sa ťa najskôr spýtam, sú ľudia, ktorí hovoria, poďme najskôr teda k tým kontrastom, bolo vôbec povstanie nutné? Spomeniem aj tú tézu dôležitého veľkého slovenského spisovateľa Jozefa Cigera Hronského, ktorý bol stotožnený s ľudáckym režimom a po vojne emigroval, ktorý teda to chápal a mnohí ľudia to tak chápali Slovenské národné povstanie ako vzburu, bezprecedentnú vzburu proti slovenskej štátnosti, ktorá vznikla 14. marca 1939. Ako to teda je? Ako by si teda vysvetlil z ohľadom na tieto kontroverzie, ktoré povstanie dlhé 10 ročia povstanie vyvolalo? Povstanie sa nedá posudzovať bez toho, aby sme to nezasadili do celkovej, by som povedal, geopolitickej, a zase sme pri tej geopolitickej situácii na konci alebo v posledných dvoch rokoch, v poslednom 1,5 roku druhej svetovej vojny. V danom momente, ako keď k tomuto dochádzalo a musíme sa pri tých prípravách na to povstanie, a ja odpoviem na tú tvoju otázku, ale prepracujem sa k tomu. Musíme sa posunúť niekde k decembru 1943, keď jednoducho... Vianočná dohoda? Áno, presne tak, Vianočná dohoda. V zásade už začalo byť jasné, že vojna skončí, alebo otázka už len kedy, porážkou Nemecka. To už bolo po bitke pri Kursku. To už... nemecká Wehrmacht sa ocitol, ako by som povedal, v strategickej defenzíve a bolo evidentné, že je len otázkou času, kedy jednoducho ten front, alebo kedy tie bojové akcie, kedy tie boje dojdú aj na Slovensko. Tam došlo skutočne ak je niečo bezprecedentné, tak to je práve tá Vianočná dohoda, kde skutočne zástupcovia občianskeho odboja aj toho komunistického hnutia dokázali prekonať svoje rozpory a jednoducho si dokázali sadnúť za jeden stôl a dohodli sa. A tých protagonistov tej dohody, ako tu máme hneď na prvom slajde, aj keď toto je obrázok povstaleckej Slovenskej národnej rady. Vavro Šrobár, ktorý je tu vľavo hore, sa Vianočnej dohody nezúčastnil. Ten, kto tu zase chýba, je na občianskej strane odboja pán Josko, Matej Josko a pán Fraštacký a pán Martin Kvetko. Samozrejme, na tej komunistickej strane ich potom bolo viacero, ale tí najdôležitejší. To znamená, za občiansky odboj pán Letrich a Ursíny. Jan Ursíny. A
už som spomenul pána Joska a ostatných, za komunistický odboj Karol Šmitke, vedenie tzv. 5. ilegálneho vedenia komunistickej strany, pán súdruh Šmitke, známy spisovateľ Laco Novomeský. No a toto už je fotka z hlboko povojnového obdobia, posledný československý komunist, neskôr posledný československý komunistický prezident, ktorý si ale zároveň statočne ako počas 9 rokov vyskúšal aj komunistický žalár Gustav Husák. Áno, veľmi kontroverzná osobnosť. Ale veľmi zaujímavá. Áno, áno. Takže títo ľudia jednoducho dali hlavy dohromady, ale samozrejme, ako bavíme sa tu stále, ako bola to tlupa politikov, keď to takto poviem trošku dehonestujúco, s nulovými kontakt, možnosťami nejakej premietnutia ich zámerov, ich ideí do nejakej ozbrojenej moci. Aj. Ich zámerom, keď poviem na začiatku, komunisti ešte hlásali nejaké pripojenie k sovietskému zväzu a tak ďalej, ale napokon... No, s tým bolo práve Husák spojený. Hej, veď práve. Ale napokon v tom 43. sa nejakým spôsobom dohodli na obnove Československej republiky. Ako a už tam bolo akože práve tá zásada československý rovný s rovným a podobne. Toto všetko v podstate v tej vianočnej dohode nejakým spôsobom zakomponované bolo. Tú vojenskú zložku, tu potom ošetrovalo tzv. Vojenské ústredie, ktoré sa sformovalo okolo bývalého náčelníka štábu rýchlej divízie, podplukovníka Goliana a skupiny antifašistických, tak sa to pekne hovorí, dôstojníkov, ktorí sa okolo neho zhromaždili. Tu treba povedať jednu vec. Zmýšľanie a príprave vo vojenskej oblasti na zmýšľanie dôstojníkov mali komunisti pramalý vplyv. Treba povedať, že vlastne dôstojnícky zbor slovenskej armády za vojnového slovenského štátu, že to boli vlastne ľudia, ktorí boli vychovaní medzivojnovou Československou republikou. Hej, prakticky všetci vyšší dôstojníci slovenskej armády, prvej slovenskej republiky, mali československé dôstojnícke školy. Už tí mladší dôstojníci, poručíci a podobne, to už bol vlastná výchova. Ale tí vyšší dôstojníci, Goliana nevynímajúc, Golian mal dokonca manželku Češku. A možno predbehnem, ale potom druhý, teda veliteľ povstania, generál Diest, ktorý bol poslaný z Londýna, tak vlastne on bol ale pred druhou svetovou vojnou asi jediný generál, československý generál slovenskej národnosti, čo vlastne aj bolo problémom, že vlastne slovenskí dôstojníci neboli povyšovaní tak rýchlo ako českí kolegovia. To je zložitejšie. Ale dobre, poď, dobre, jasné. To povstanie sa v podstate pripravovalo po dvoch líniách. Po politickej línii, kde skutočne to bolo z hľadiska politického, to povstanie bolo ponímané ako obnovenie Československej republiky. Ale už hovorím, nie na tom unitárnom princípe. Na to si aj tí slovenskí komunisti, aj ten občiansky odboj akože pomerne zakladal, že jednoducho na to, ako práve preto v tej vianočnej dohode participoval Vavro Šrobár, ktorý bol exponentom benešovskej politiky a stále. Sice neskôr si aj on osvojil tú myšlienku ako toho rovnoprávneho postavenia Slovenska, slovenského národa v tom Československu alebo toho paritného zastúpenia, ale akože on bol takým najtvrdším proponentom toho Československu, na ktorom bola postavená prvá republika. A popri tej politickej línii tu bola tá vojenská línia, ktorá skutočne išla paralelne a to si riešili dôstojníci pod Golianovým vedením v zásade riešili to jednoducho sami. Podľa mňa veľmi zaujímavé a dôležité na ozrejmenie tých politických súvislostí je povedať, že kto tvoril občiansky odboj, že vieme, že po vojne mnohí z týchto ľudí sa stali exponentmi demokratickej strany, ktorá superila s komunistami o moc, ale vlastne zaujímavé je, že akú oni mali genézu, že väčšina týchto ľudí boli pred druhou svetovou vojnou politikmi buď Československej agrárnej strany, ktorá zastupovala záujmy poľnohospodárov, bola vládna strana, Milan Kodža bol teda aj prominentný exponent, aj prvý premiér Československa slovenskej národnosti, ale viacerí tí politici, ktorí neskôr skončili v DSK a boli súčasťou toho občianskeho odboja, boli pred vojnou politikmi v Slovenskej národnej strany. A ja si myslím, že ten dôvod, keď sa tu často hovorí, že konfesionálny prvok tam bol neprehľadný. Evanjelici, ale myslím, že evanjelici boli nadštandardne zastúpení aj medzi dôstojníkmi slovenskej armády. Ale čo chcem povedať, títo dvaja páni, akože ale na inú vec som chcel, že málo sa podľa mňa docenuje pri hodnotení tých historických udalostí, že v 38., keď teda HSLS presadila autonómiu a v 39. vyhlásila slovenský štát, že HSLS si v podstate
monopolizovala moc, stala sa štátostranou, ale ona pred vojnou zastupovala možno tretinu spoločnosti. A nielen, že teda boli komunisti a sociálne demokrati ako lavicové sily boli, teda neboli v politike zastúpené, ale vlastne oni sa veľmi škaredo v HSLS zachovali aj voči SNS, s ktorou bojovali za autonómiu. Dobre, a potom teraz sa nečudujme, že časť slovenskej verejnosti, ktorú jednoducho tá ľudácka vláda nezastupovala, tak sa vlastne vzbúrila, alebo mala proste tieto tendencie povstalecké. No len ty to staviaš do pozície zbúry luteránov, čo nie je pravda. Nie, to som nemyslel tak. No ale tak to si to postavil. Tak? Takže, ty si tam dlho niesol tú konfesiu, však tu zase neboli len luteráni. No, tak, vieme, že aj katolícky... Ušiel si do roku 1938, ja idem naspäť do roku 1944. Takže ako musíme tu brať ešte jednu zložku, ktorá sa pri tom príprav povstania akože prejavila veľmi zásadne. A to sú fakticky exponenti slovenského štátu alebo prvej Slovenskej republiky, ktorý by som povedal práve pod tým tlakom tých geopolitických skutočností, kde ako v tom priebehu toho 44. roku sa ten front jednoducho približoval. A hľadali exit. Jednoducho hľadali exit. Exit zo spojenstva s Hitlerom. Tak toto povedzme takýmto jazykom, kde jednoducho bolo jasné po tom, čo jednoducho postupne všetky spojenecké vlády pouznávali londýnsku exilovú vládu, bolo jasné, že v povojnovom usporiadaní nie Európy, nie je miesto pre Slovenskú republiku, že jednoducho Slovensko sa vráti naspäť do, by som povedal, do zväzku s Českým národom, zase bude obnovené Československo. A tu práve paradoxne ako vystupuje, by som povedal, taký pragmatizmus, realizmus, jak to nazveme, tých slovenských politických elín, či už je to týchto pánov, ktorí sú tu na obrazovke, alebo aj o tej druhej skupine, ktorú hovorím, a to je práve minister obrany generál Čatloš, potom guvernér alebo šéf Národnej banky Imrich Karváš, predseda zásobovacieho úradu Zaďko. Koniec koncov je známe, že aj Alexander Mach, čož bol veľký ako exponent, akože na začiatku slovenskej verzie národného socializmu. Áno, presne tak, minister vnútra a podobne. Tak zrazu akože v tom potom 43. ako začal byť by som povedal ďaleko ochotnejší ku kompromisom, tak toto nazvime. A to je to, a ono to ostro kontrastuje, by som povedal, tento pragmatizmus, kde v podstate tieto tri skupiny ľudí, ako ten občiansky odboj, ten komunistický odboj a hovorím aj taká tá realistickejšia skupina z tých vládnych predstaviteľov alebo z tých mocenských predstaviteľov Slovenskej republiky, že nemala jednoducho, dokázala prijať tú realitu, áno, budeme musieť vyjsť z inej základne. Ostro kontrastuje, povedzme, keď nepôjdem ďaleko, len túto za Dunaj do Budapešti, ono to ostro kontrastuje, by som povedal, s neschopnosťou alebo s nemožnosťou zase toho Hortyho režimu práve zmieriť sa s tým jednoducho, že ak chceme prežiť, alebo ak jednoducho má to Maďarsko v istej vlády, akože čo najlepšie, budeme sa musieť niečoho vzdať. A zase teraz ja trošku skočím do toho 38. 39. Budeme sa musieť vzdať výdobytkov z prvej viedenskej arbitráže, z druhej viedenskej arbitráže, z toho, čo sme dostali. Tí Maďari, aj tie rokovania potom, ktoré viedl generál Farago, ktorý bol z mocencov, stále troskotali na tom, že to Maďarsko stále akože nevedelo sa vzdať tých získaných území. Čo tam je zaujímavé, že ja som zachytil teda, je taká kniha Maďarsko v druhej svetovej vojne, čo písala jedna americká historička. Ona tam spomína aj, že tam boli nejaké pokusy o rokovania práve cez Slovensko. Aj ako, áno. A tam je taká zaujímavá vec, že vlastne Maďarsko vlastne sa nesnažilo zasiahnuť proti... Ale to myslím, že už vtedy bolo Maďarsko okupované. Asi nie. Nebolo ešte okupované? Nebolo. No, takže... Počkaj, Andrej, ale toto si musíme vyjasniť, lebo mne sa zdá, že teraz naozaj to sme si mohli pred reláciou zistiť, ale že ty vieš, že k akému dátumu Nemci okupovali Maďarsko? Ja viem, k akému dátumu zatkli Hortyho. No dobre. Dobre, nechajme to. Dobre, nebudem ti skákať do tvojho konceptu. Maďarsko fungovalo od apríla, fungovalo trošku už v režime obmedzenej suverenity, ale stále ako maďarské by som povedal, orgány maďarské ozbrojené sily stále v zásade kontrolovali ako ten štát. Prídeme k tomu, ono až v polovici októbra došlo k tomu, k tej akcii od Skorconyho, pri ktorej bol Horty zatknutý, zvrhnutý, daný do internácie a v Maďarsku bola nastolená moc šípových krížov. Dobre, ne?
najmä teda Maďarsko. Ja som spomínal Imricha Karvaša, spomínal som Petra Zaďka, to sú tí dvaja najväčší, by som povedal, exponenti v toho, tých mocenských štruktúr prvej Slovenskej republiky, keď nepočítam generála Čatloša. Na tomto slajde ich mám preto, lebo bez nich by to povstanie fakticky fungovať nemohlo. Ja by som tuto tiež vyzdvihol jednu vec, že vždy, keď chceš viesť vojnu, nepotrebuješ len zbranie a statočnosť a odhodlanie vojakov, ale potrebuješ mať to zásobovanie, tú materiálnu stránku zabezpečenú, a to bola práve zásluha týchto ľudí, že vlastne tejto dvojice ekonómov, ktorí vlastne z titulu svojich funkcií zabezpečili, že pohonné hmoty a zbranie a strelivo sťahovali na stredné Slovensko. Čo sa dalo, ako samozrejme nemali priamo dosah na tie vojenské veci, ale čo sa dalo, akože aj z financií, aj z zásob podobe, všetko sa sústredovalo v oblasti stredného Slovenska. Takže čiže taká perlička, že práve tej Karvašova zásluha, že jednak, že sa zachránili akože slovenské zásoby ceny kovov, ako potom cez povstanie bolo odvezené z troch dubov takmer viac než jedna tona drahý kov, väčšina z toho bolo zlato. Potom ďalšia taká vec je, že keď už bolo jasné, že povstanie skončí, tak normálne došlo k vyplateniu niekoľko mesiacov dopredu platov štátnych zamestnancov. Takže v tomto smere väčšina tých povstaní končí, alebo takýchto udalostí, ktoré majú taký charakter vzbury, končí na nedostatku financií. S týmto povstalci problém nemali. Takže tuto napokon, keď sa robilo záverečné účtovanie, a paradoxne, akože dbalo sa fakt, ako sa dbalo aj na účtovné pravidla a tak ďalej. Aby sa to nerozkradlo, nevravím, že to niekomu niečo neprilepilo na prsty a tak ďalej. Ale ako v podstate, že ako boli po vojne... No to sa vyšetrovalo po vojne a teda... Keď sa robilo vyúčtovanie po vojne, tak sa zistilo, že chýba cirka 300 tisíc korún, ktoré si vyzdvihol listy Gustav Husák a nevyúčtovali. No, čiže prvá lekcia zo Slovenského národného povstania: na vojnu potrebuješ peniaze, bez ekonomiky nie je armáda. Ale to chcem, ako to, a už je tam čiastočná odpoveď na tú tvoju otázku, že či to bol puč alebo bezprecedentný puč proti vlastnému štátu. No nebol, pretože na tom puči sa zúčastňovali jednoducho aj proponenti alebo exponenti toho režimu, ktorý jednoducho. To bola skutočná reakcia, naopak bola to snaha zachrániť, čo sa ešte dá, alebo zachrániť to postavenie Slovenska v tej situácii, v ktorej sa jednoducho na tom konci druhej svetovej vojny to Slovensko ocitlo. Na druhej strane treba povedať, tu nešlo o to, pri tom postane nešlo o to, že či Slovensko bude medzi porazenými alebo víťaznými národmi. Toto bolo rozhodnuté v momente, ako náhle bola uznaná vláda v exile Lodýska. V tom momente Slovensko začlenie do Československa už malo to svoje miesto na tej víťaznej strane isté. Ale to, čo bolo potom dôležité, to bol ten vnútropolitický česko-slovenský kontext, ktorý sa potom naplnil. Aké miesto bude mať Slovensko v obnovenom Československu? Presne tak. To bolo možno to dôležitejšie alebo najdôležitejšie v celej tejto teraz prepáč, ale hovorí sa, že teda Beneš plánoval na Slovensku nejakú vojenskú vládu, že Slovensko bude ako keby... No, áno. A práve to povstanie ako keby dalo... Potom mu vyrazilo ako tieto argumenty, lebo samozrejme on akože, tak to bola tá jeho teória o kudle dozad, kde jednoducho akože, keďže Slovensko vyhlásilo samostatnosť 14. marca 15. potom akože došlo k nemeckému obsadeniu Čech a Moravy. A následne vytvoreniu protektorátu Čech a Moravy pod Karpatskú Rusy potom zabrali Maďari. Takže on samozrejme akože je z týchto udalostí Beneš vyšiel ako zlomený, zatrpnutý človek, ktorý ako v podstate bol touto myšlienkou, akože on si to sugeroval ako vyslovene, že tu došlo k nejakej zrade, svoje nejaké zlyhanie jednoducho, že to jednoducho prekaučovali v tej politike a že to jednoducho diplomaticky nezvládli. Vieme, že Beneš a pripúšťajú to aj českí historici, že Beneš mal sklony k pomstichtivosti. Áno, a to Beneš bol vyslovene práve ten kabinetný politik, akože pri všetkej úcte so sklonom k intrigám, takže on to aj ako takto bral. A práve to, ako myslím, že on sa nehal niekoľkokrát počuť jednoducho, že na Slovensku bude zavedená vojenská správa očistá a tak ďalej. Toto akože uskutočnenie povstania, ktoré v podstate, keď vezmeš aktivity, by som povedal československé odbojárske aktivity alebo vnos Československa do úsilia proti hitlerovskej koalície, tak to Slovenské národné povstanie akože je jednoznačne najväčším počinom v tomto smere.
ako bez diskusie. Ale zase povedzme si, že nenaplnil sa ani ten plán slovenského odboja rovný s rovným a vtedy krátkozrako komunistické strany v tom povojnovom období trojročnom aj české občianske strany pomáhali no, to, vlastne to likvidovať potom, tú autonómiu nejakú Slovenska. To už je potom povojnové, ale my sme ešte neprešli cez to povstanie. Jasné, poďme na to. Takže, hovorím, takže, ja aj preskočil som. Dobre, takže tuto máme, ja tomuto hovorím, že toto sú tí, ktorí, by som povedal, mohli za to, že to povstanie sa nepodarilo. Alebo teda, že neslávilo vojenský úspech. Mm-hmm. Tento pán vľavo, to je nadporučík Cyril Kuchta, dôstojník Martinskej posádky. Toto je Piotr Veličko, má síce na sebe takú neštandardnú uniformu, ale priznám sa, lepší obrázok sa mi nepodaril. Ďalší z sovietských partizánskych veliteľov Alexander Igorov a Alexej Nikitovič Asmolov. No, vieme, alebo teda je všeobecne známe ako tí, ktorí sa o to zaujímajú, že to povstanie skutočne ako nezačalo tak, ako sa naplánovalo, ale ako sa plánovalo. Tak povedz nás, ako bolo naplánované? Že čo bola predstava? Bolo naplánované spustenie povstania vtedy, keď frontová línia dosiahne Krakov. Uh-huh. A tým pádom fakticky tou istou cestou, ktorou sa uberali nemecké vojska do Polska, tak tou istou cestou sa predpokladalo, že tým pádom ako Červená armáda dokáže bleskovo nadviazať kontakt s povstaním, s povstaleckou armádou a rýchlo zabezpečiť územie Slovenska. Čiže na Slovensku by sa zbúrila armáda, vytvorilo by sa v nemeckom tyle by sa vytvorila taká akože... To, čo sa vytvoril, akurát... By to bolo väčšie v predstavách. By to bolo väčšie a jednoducho vďaka tomu, že už ten front by bol ďaleko viacej na východe, predpokladala sa, ako samozrejme, to ešte treba povedať, že v momente vypuknutia povstania na konci toho augusta ešte neboli dobudované veliteľské štruktúry, akože to povstanie bolo hotové na 75% plus minus, samozrejme, ono sa to vyčísluje veľmi ťažko, ale práve tam absentoval práve, povedzme, budovanie tých veliteľských štruktúr spojení práve s tou východoslovenskou armádou. Treba povedať, slovenská armáda v danom momente sa delila na dve časti, na tzv. Armádu v poli, to bol ten východoslovenský zbor, ktorý zahrnoval dve najbojaschopnejšie, najlepšie vyzbrojené divízie, ktoré boli akože formálne pripravené práve brániť ako po boku nemeckých vojsk ako Karpaty, ale v skutočnosti v plánoch povstaleckého vedenia aj v Čatlošových plánoch, ktorý pripravoval síce nie úplne paralelne od seba, ale nie úplne nezávisle, lebo dôstojníci, bola tam skupina, alebo časť dôstojníkov sa zúčastňovala aj jedného, aj druhého, akože príprav plánov na to povstanie. Tieto dve divízie mali udrieť ako do tyla nemeckých vojsk a jednoducho ústretovým úderom zo sovietskej strany alebo zo strany sovietského frontu mal v podstate sa vytvoriť ako možnosť bleskového ako prielomu sovietských vojsk na územie. To už bol ako keby plán B, plán A. Čiže vlastne bolo to o tom, že Slovensko by sa ako keby oslobodilo samo a potom by Rusom umožnilo dostať sa cez naše územie až k Viedni. Áno, v podstate áno, taký to bol plán, ako a v tom optimálnom prípade by to bolo dokonca aj z dvoch strán, akože aj cez ten Duklianský priesmik alebo cez ten severovýchod republiky, aj cez ten Jablkovský priesmik cez západ. Toto sa to by bola veľká vec, lebo tam by potom celá vojna mohla skončiť skôr, keby sa to podarilo. Nie? Že by sa dostali Sovieti tak rýchlo od Karpatov, ktoré sú prírodnou prekážkou, že by sa dostali až k Viedni. Koľkokrát som ti počas našej diskusie povedal, že história nepozná keby. No nie, ja viem, a to je možno druhá veľká lekcia zo Slovenského národného povstania, teda, že žiaden plán neprežije vo vojne prvý výstrel. No a dokonca hovorím, tu tie plány ešte neboli dotiahnuté dokonca, pretože na prelome júla-augusta bolo na územie Slovenska zhodených niekoľko partizánskych skupín. Treba povedať, že tie partizánske skupiny treba podeliť ako zase do nejakých skupín. Teraz prepáč, to boli vlastne Sovieti, tie partizánske skupiny. To chcem povedať, že ako tu nám pôsobili nejaké aj pôvodne slovenské, je známy William Žingor, je známy Ernest Bielik, Ľudovít Kukorel ešte z tých slovenských. Toto už boli vyslovene sovietske partizánske skupiny a skupiny, ktoré podliehali ako veleniu partizánskeho hnutia v Kieve. A to bol taký ekvivalent britského special
Operational Executive. To znamená, to boli tí, ktorí mali jednoducho podnecovať proti nacistické, protifašistické povstania. Teraz prosím ťa oprav, ak sa náhodou nemýlim, a nebolo to tak, že to boli vlastne reálni partizáni, ktorí fungovali na Ukrajine alebo v Bielorusku, a keď Rusi tieto územia oslobodili, tak ich, aby mali čo robiť, tak ich zhodili. Toto boli dôstojníci rozviedky, vyslovene špeciálne. Takže také špeciálne jednotky. Áno, ktoré mali vytvárať, a cieľom bolo vyslovene vytvoriť tzv. Tie partizánske regióny. Cieľom bolo skutočne destabilizovať ako nemecký tyl. Problém samozrejme bolo, že vo chvíli, keď oni toto začali robiť, na tom konci júla, začiatkom augusta, akože tá aktivita partizánska ako vstúpla, akože obrovský 12. augusta bolo na Slovensku zavedené štatárium štátneho práva, lebo tie partizánske aktivity vstúpli prudko. Čiže Tiso v režimi nedokázal už z vlastných síl potláčať? Áno, no problém bol, že jednoducho, nie že nedokázal, to on si ešte v danom momente ešte ani nevedel, že to nedokáže, pretože ako jednoducho v tom okamihu, akože samozrejme ten ľud a dokonca aj časť četníctva, armády, ako v danom momente skutočne už bola myšlienkami na druhej strane, a jednoducho akcie proti partizánom sa míňali účinkom. Pokiaľ tie jednotky priamo neprešli na stranu partizánu, tak minimálne dali echo jednoducho ako... Partizáni sa vytratili a nebolo proti komu bojovať. Takže ono 13. 14. augusta dokonca prebehlo stretnutie. Golian Veličko nasľuboval Golianovi, áno, bude sa koordinovať a tak ďalej, ale on v podstate chcel vydrankať od Goliana akurát nejakú podporu, nejaké zásoby, čož mu Golian všetko dal. Ale akože Veličko svoj slub dodržať nemienil. Tam v zápäti 20. neviem, koľké už teraz pre 21. ako zišli partizáni do Sklabine, vyvesili Československú záliku, 23. vyhodili most, vyhodili tunel pri Kralovanoch. 26. došlo k streľbe vo Vrútkach pri hoteli Slavia, 27. došlo k streľbe v Ružomberku, 28. kde tam skutočne tie straty, mŕtvi plus ťažko zranení Nemci, to bolo varých 60 ľudí. Dobre, čiže ty vlastne smeruješ k tomu, 28. To je najznámejší incident, ktorého protagonistom bol práve tento výtečník, nadporučík Kuchta, kde postrieľal, ako to bola sprostá vražda, postrieľali vojenskú misiu podplukovníka Alta, a to prosím pekne aj so ženami, rodinami. No a tam vlastne išlo o to, že Rumunsko krátko predtým prešlo na stranu spojencov, a teda nemecká vojenská misia v Rumunsku sa vracala železnicou, a teda v Martine alebo Martine týchto ľudí postrieľali partizáni. Hej. A teda Nemci získali dojem, že no tak Tisov režim už nedokáže udržať na Slovensku poriadok, tak urobíme poriadok my? No, treba povedať, že toho, čo sa stalo ako v toho 28. V tom Martine, ako to postrieľanie misie podplukovníka Ota, hovorím aj so ženami, deťmi, to ich potom odvliekli ako práve k Veličkovi, ako a tam to zverstvo bolo dokonané, tak to už tedy bolo rozhodnutie o tom, že Wehrmacht vstúpi na územie Slovenska, už bolo urobené deň predtým. Mm-hmm. Na potom, čo v noci z 26. na 27. augusta došlo k incidentu v tom Ružomberku, o ktorom hovorím, kde skutočne ako... A to zase ako boli... A tam sa stalo čo? Tam partizáni napadli fakticky strážnu skupinu, ktorá jednak strážili tam nejaké fabriku, ktorá mala vyrábať, ktorá vyrábala zbranie. Dokonca ako to bol komplex, celý komplex niekoľkých útokov, to nebol jeden útok. Mm-hmm. Tam postrieľali aj ako strážny oddiel, ktorý alebo teda strážcu, ktorý strážil detský tábor, ako tam skutočne to už bolo. A to boli vlastne sovietskí partizáni či slovenskí? To boli Veličkoví partizáni, ako samozrejme. Aj, ten Cyril Kuchta bol asi Slovák, nie? Cyril Kuchta bol Slovák, bol dôstojník slovenskej armády, ktorý ale veľmi aktívne ako s Veličkom spolupracoval. To samozrejme k tomu zatknutiu a tej misie nad podplukovníka Ota, samozrejme Veličko dal sankciu. Ale to chcem povedať, čo sa stalo predtým, povedzme v tých Vrútkach, kde zase, myslím, zastrelili 6 polných žandárov nemeckých, ktorí strážili transport, tak tam došlo k situácii, že asi 40 partizánov zautočilo na hotel Slavia, kde boli títo žandári ako zabarikádovaní. Bola proti ním vyslaná slovenská jednotka. No, slovenskí vojaci sa s partizánmi veľmi rýchlo dohodli, akože vojaci robili poriadkovú službu, že odkláňali civilistov, aby sa partizánom neplietli do palebného pola, keď to takto poviem. Takže ako bolo jasné jednoducho, že tie slovenský mocenský aparát to nezvládne. On sám Husák akože sa pokúšal intervenovať u Velička, to bolo 21. augusta, ako komunista.
s komunistom, že aby prestali, ako jednoducho, že ako, lebo už pripravovalo sa to povstanie, typu potrebovalo sa ešte niekoľko mesiacov na dokončenie. Robili to podľa teba Sovieti, máš pocit, že Sovieti sabotovali úmyselne vypuknutie, alebo to bolo proste, že robili sme, na čo sme boli poslani? A sme pri tej kruciálnej otázke. Bolo to výsledok arogancie a ignorancie akože lokálnych oni, alebo to bol zámer vyvolať akože v podstate nemeckú reakciu a tým pádom podmínovať ako vopred úspech toho povstania. A to je otázka. Ono ťažko povedať, preto je skutočne ako tí sovietskí s tými sovieti, akože tá arogancia tých sovietských veliteľov v tomto smere, akože to je reálny fakt, jednoducho oni prijímali velenie z Kieva a nič iné nezajímalo. Problém je, a to je ešte ďalšia vec, že naopak, že tieto hnutie, tieto aktivity sovietských partizánov podporovala aj londýnska vláda. Nejaké pokusy, akože keď intervenovala Slovenská národná rada u londýnskej vlády, aby sa ako spojenecká vláda priamo zasadila u sovietského velenia, že nech s tým prestanú, tak londýnska vláda toto odmietla. Takže ako preto, ja hovorím, nie, že by som chcel vidieť za tým nejaké sprísanie, ale jednoducho fakt je, že v danom mene, že ako sovietský, keď vezmeme... Ani Sovietom, ani Benešovej vláde by asi nevyhovovalo, keby to povstanie bolo príliš úspešné. Hej? Tak, áno, to je to, že ako ani Sovietskému zväzu, ani Benešovi by skutočne to úspešné povstanie, ktoré by sa kvázi oslobodilo, keby sa to Slovensko kvázi oslobodilo samo, tak by im to akože ani jednému z nich nevyhovalo. Lebo vieme, že aké bolo potom postavenie Juhoslávie po vojne, áno, ktorá sa tiež oslobodila sama činnosťou vlastných Titových partizánov. Moja skúsenosť tých dejín je, že on to nikdy není taká jedna myšlienka, jeden leitmotiv alebo jeden zámer. On je to vždycky akože taký súbeh. Je teda fakt, že zase keď pôjdeme aj pri tom Prigožovi, som sa bavil, že kto z toho najviac ťažil, tak z toho chaosu akože skutočne najviac ťažil Stalin. Pretože ako tým pádom, ako to povstanie... Stalin rozdával vďaka tomu karty. To povstanie vypuklo predčasne, jednoducho a nemalo šancu. Akože na úspech, práve preto, že hovorím, došlo v zápätí k tomu, že ako náhle bolo urobené rozhodnutie, že nemecké vojsko Wehrmacht vstúpi na územie Slovenska, čo sa začalo diať 29. ráno, tak spolu s tým samozrejme Nemci akože vo svojej dôslednosti neopomenuli ani tie dve východoslovenské divízie, ktoré boli v danom momente ako... Kartoffel MT, áno, zber zemi ako s prémiou, sa to aj s odzbrojením, to sa podarilo a napomohlo tomu ešte to jednoducho, že práve, a teraz sme už pri typicky slovenskom probléme, jednoducho také tie žabomyšie vojny, ako... Golian bol podplukovníkom, on bol šéfom vojenského ústredia, teraz samozrejme podplukovník nie je nejaká veľká hodnosť, robilo to problémy, akože tí, čo mali vyššiu hodnosť, konkrétne náčelník štábu východoslovenskej armády, plukovník William Talský, nemal chuť sa podriadovať tomu Golianovi, jednak kvôli osobným antipatiám, jednak kvôli tomu, že prečo sa má plukovník podriadovať podplukovníkovi. Svoju hru si hral veľmi, veľmi populárny a veľmi schopný generál Augustín Malár, ktorý bol veliteľom tejto východoslovenskej armády. Akože on bol zacvetený do tých plánov, ale a zase pôvodný plán Slovenskej národnej rady bolo povstanie povedie populárny Malár. A Malár by sa bol k tomuto akože vcelku uvolil. Kto to storpedoval? Beneš. Pretože akože Malár bol exponent ľudáckého režimu, niekoľkonásobne vyznamenaný Nemcami, úspešný veliteľ z východného frontu, samozrejme, že z druhej strany, akože ešte, keď slovenská armáda bojovala. Čiže to ani Sovietov by asi nepotešilo? Zniesli toho veľa, akože bez problémov, ako to v tomto smere. Ten pragmatizmus by som akože nepodceňoval. V každom prípade krachlo to na tom jednoducho, že a dokonca potom ani nebol akceptovaný aj Čatlošov plán, práve kvôli tomu, že jednoducho za žiadnych okolností ako nekompromitovať sa alebo nespájať sa s ekponenty bývalého režimu, ale tie služby, ktoré im poskytli Zaďko a Karvaš, tie bez problémov akceptovali, ale to bolo viac menej medzi Golianom a Karvašom. Čiže tretia lekcia zo Slovenského národného povstania prejavila sa typicky slovenská nesvornosť, kliatba svetoplukových prútov. Áno, presne tak. Takže výsledok bolo, že v podstate 31. augusta po prvých, dá sa povedať, 29, 30, 31. Tretí deň bojov. Golian skonštatoval, že prišiel najbojaschopnejšiu časť svojich
svojich. Tu máme vľavo Goliana, vpravo neskôr generála Viesta, ako prvý veliteľ povstaleckej armády alebo neskôr prvej československej armády na Slovensku. V danom momente to bol podplukovníkom, v priebehu týždňa bol povýšený cez plukovníka na brigádneho generála, s tým, že brigádneho generála akože povýšila ho kvázi Slovenská národná rada a už postavili Beneša pred hotovú vec a ten už to len dodatočne akože sankcionoval. Ako no, nechceš ešte povedať, že je to pravda o tom odzbrojeniu tých dvoch východoslovenských divízií, že Nemci ich prekvapili pri ranej rozcvičke, je to pravda? No, pri čomkoľvek, ako jednoducho, ako to som nedokončil tú myšlienku, že Malár bol v danom momente zavolaný do Bratislavy vo chvíli, ako náhle sa začalo obsadzovanie Slovenska. Prípravy povstania, ako síce dávalo to potom, dávalo to za vinu ani nie tak Čatlošovi, ako Stotníkovi, teda kapitánovi Staňkovi, ktorý mal zorganizovať prechod bratislavskej posádky na stranu postalcov, ale Staňek mal na to malú hodnosť, to bolo mimo jeho možnosti. Takže on aj Čatloš ešte pár dní predtým, akože dokonca ako Nemci sa v jednu chvíľu akože vyslovene spanikári, lebo Čatlož ako vyhlásil poplach, zrazu sa v uliciach objavili akože slovenskí ozbrojení vojaci, ako takže ale napokon ako tam už bolo vidno, že je to nervózne. Aj mne môj starý otec hovoril, že to už bolo v polke augusta, už bolo jasné, že niečo sa stane, že jednoducho to už nebolo normálne. Takže tá situácia bola veľmi nervózna ako a jednoducho. A treba povedať, že my posudzujeme udalosti dneska v kľude s 80-ročným odstupom. Máme čas na analýzu. Títo ľudia sa museli rozhodovať s tou mierou vedomosti, ktorú mali, a museli sa rozhodovať okamžite. Takže ono aj tie súdy potom niekedy vojenských analytikov, vojenských historikov, že ako ten spravil zle to, ten spravil zle hento. Treba to, akože ja tu mám tendenciu postupu alebo posudzovať toto pomerne zhovievavo a skutočne, lebo tí ľudia sa rozhodovali, skutočne my vieme celú tú šírku vedomosti, lebo prečítam si to takto niekoľko takto hrubých kníh a mám ten obraz. On vedel to, čo videl a to, čo sa dopočul. Čiže a nemal to ďalšie ponaučenie zo Slovenského národného povstania je, že vo vojne sa musíš rozhodovať často s veľmi neúplným obrazom. Ano. A potom častokrát robíš rozhodnutie, ktoré má dôsledky o živote a smrti častokrát tvojich vojakov, ale aj teba. Vieme tu príklad Šmigovského veliteľa nitrianskej posádky. Prídeme k nemu. No ale tým chceme, furt sa neviem dostať k tomu Malárovi, jednoducho, no. Že aj Čatloš, aj Malár, Nemci už keď sa rozhúpali, tak už konali veľmi rýchlo. Takže tá Bratislava a Žilina boli obsadené prakticky v Žiku. Ale v Žiline sa kladol aj odpor. Žiline sa, ani nie tak v Žiline, ako za Žilinou. Major Dobrovodský, Teodor Schleichhardt. Prídeme k ním. Čo sa týka, hovorím, v tej Bratislave, ako tam aj Čatloš, aj Malár vystúpili v rozhlase s takým kvázi upokojujúcim ako prejavom, ako že. No a keď to zhrniem, oni povedali asi toľko, ešte nenastal ten správny čas. Najmä Malár sa snažil vpašovať tam do toho svojho prejavu niečo také ako ešte nie, teraz ešte nie. Tak ako lenže ako samozrejme ako Nemcom ako že jednak to, táto oboj ako zneušla, jednak ako postupom času ako sa dopracovali k nejakým spravodajským informáciám o tom, že ten Malár o tom povstaní ako že chýbalo už toľko a mohol byť jeho veliteľom. Tak vo chvíli, keď sa Malár vracal na svoje veliteľstvo na letisku Poprad, ho už zatkli ako že a skončil v koncentračnom tábore Flossenburg, kde spolu s ostatnými generálmi ako aj s trošku prebehnem udalosti, aj s Golianom, aj s Viestom, medzi tým zatknutým Jurechom, ako jednoducho niekedy medzi februárom a aprílom 1945 ako boli popravení. Teraz prepáč, možno že je to úplne odveci poznámka z mojej strany, ale oni boli popravení osobitne alebo v tej istej várke, ako boli potom tí nemeckí, teraz nemyslím ako osobitne, ale Lukáš. S tou várkou tých nemeckých povstalcov, tých nemeckých odbojárov, ktorí boli zatknutí, admirál Canaris po atentáte na Hitlera v 44. Áno, narážaš na to, že Canaris bol tiež tiež väznený vo Flossenburgu. A tiež tam zomrel, tiež niekedy, myslím, že... Vieš čo, nevie sa ani kedy presne. Toto je len práve, že o konci našich generálov, aj admirála Canarisa, aj tých ostatných odbojárov, akože z operácie Valkyra, ktorí boli tam väznení, ako vie sa len tento časový rám. Niekedy sa udáva január, marec, niekedy február, apríl. Prosto nevie sa, ako skončili. Takže zatknutie generála Malára. Takže tým pádom ako tá východoslovenská armáda totálne ostala. Ono medzi tým, ako náčelník štábu, už spomínaný plukovník Talský, spanikáril, vzal leteckú skupinu, cirka 30 aeroplánov, to najbojaschopnejšie čolo slovenského letectva malo. No našťastie, ako aspoň ho napadlo, keď už teda neletel do Bystry na 3 Duby,
nasliať. No tak preletel na druhú stranu, nie že našťastie, no preletel na druhú stranu frontu. Hovorím, to musel byť Boží pohľad, keď sa ráno akože 31. z brakov začali vynárať dvojplošníky slovenských ozbrojených síl a začali pristávať na tých letiskách tam. Myslím, že jedno alebo dve lietadla, alebo pár lietadiel bolo dokonca zostrelených protizdušnou obranou. Sovietskou či? Sovietskou, no samozrejme, lebo to bolo neavizované ako jednu zrazu a ešte k tomu so slovenskými krížami, ktoré sa podobali na nemecké kríže, takže ako ono ako paradoxne. Ale na to, koľko to bolo, akože tie lietadla preleteli v celku bez strát. Budiš k úcti, oni potom tie najmodernejšie lietadla, to znamená dva Messerschmitty B-109G a jedno FF Focke-Wulf 189 sa vrátili akože na územie a výrazne posilili. Na postalecké územie. Lebo Golian po odzbrojení východoslovenskej armády, z ktorej sa druhá divízia, plukovník Tatarkota sa úplne rozložila, ako tu skutočne dostali Bedonajov. Prvej divízii velil veľmi, by som povedal, schopný a v dobrom slova zmysle vojenský agresívny veliteľ, plukovník Mikuláš Markus, ktorý sa aj neskôr ukázal ako jeden z najschopnejších povstaleckých veliteľov. Z tejto divízie sa aspoň podarilo zachrániť časť útočnej vozby, to znamená jedna rota približne pod velením nadporučíka Chymského, ukážeme si ho, sa dostala na povstalecké územie, cirka 2000 vojakov dokonca. Tam sa podarilo ako jeden protiútok, myslím, že to smerovalo to na Levoču, kde sa podarilo oslobodiť časť zajatých slovenských vojakov, zobrať nejaké veci z vojenských skladov. A potom 2000 vojakov sa pridalo z tejto prvej divízie k partizánom, cirka rozpílilo sa v lesoch, 2000 cirka prešlo na povstalecké územie. Ale teraz ten 35 tisíc minus 4 tisíc, takže ten zbytok potom asi 15 tisíc pošlo, asi 10 až 15 tisíc pošlo do zajatia. 10 tisíc pošlo do zajatia, 15 tisíc. Jednoducho sa roztratilo v dobu. Skúsme to povedať možno aj v číslach. Koľko vojakov slovenskej armády povstalo, plus koľko postupne tam bolo partizánov? No, už sa k tým číslam dostávame. Dobre. Takže na začiatok, po všetkom početky týchto, keď z tých 35 tisíc vojakov východoslovenského zboru na povstaniu sa pridalo 2 tisíc, cirka 18 tankov, dve samohybné dela, ďalších nejakých 1500, 2000 vojakov sa rozptýlilo po... To hovoríme o tých východoslovenských. V tom, keď sa toto všetko udialo, tak suma sumárum Golian skonštatoval, že má asi v dispozícii 18 tisíc vojakov. 18 tisíc vojakov v posádkach po strednom Slovensku. Niektoré posádky sa pridali, niektoré posádky sa a priori nepridali. To bola práve tá nitrianska, major Jan Šmigovský v danom ktorého momente. Ktorého po vojne popravili za prídeme toto? Prídeme k tomu, to je ako jeho príbeh stojí za samostatné posúdenie. A krátko na to, a to už sa potom dotýka aj mojej rodiny, lebo 5. septembra bola vyhlásená mobilizácia, na ktorú reflektoval aj môj starý otec. Na povstaleckom území. Paradoxne, ako môj starý otec ako v januári 41 bol prepustený ako zo základnej vojenskej služby, stihol sa akurát tak oženiť a v septembri rukoval na tri duby. Takže po tejto prvej mobilizácii ten početný stav tej povstaleckej armády stúpol na 40 tisíc plus minus, možno 45. Ona bola ešte druhá mobilizácia 22. 3. A tam ten konečný stav bol niekde 60-67 tisíc mužov v zbrani. Treba povedať, medzi tým sa ale udialo niekoľko nepriaznivých vecí. Jednak, ako hovoril som o tom, odzbrojený východoslovenských dvoch divízií, spolu s nimi padol do rúk Nemcov aj veľmi vybavený a kvalitne vybavený zbrojný sklad Kvetnica Poprad. To znamená, a okrem toho prišli v Žiline, práve preto to hovorím, za Žilinou sa bojovalo, nie v Žiline. Zo Žiliny, samozrejme ono je blízko hraníc, takže ako tam sa tiež nepodarilo evakuovať tamojší sklad, čo sa veľmi nepriaznivo prejavilo práve na povedzme skladbe. Ten kvetnický sklad sa prejavil tým, že chýbala munícia, to bol obrovský sklad munície. Ten žilinský sklad bol problematický, v tom tam bolo, to bol obrovský depo delostreleckej výzbroje. Najmodernejšie 10-10,5 cm kanóny vzor 35 boli práve v Žiline. A myslím, že ešte pred vypuknutím povstania západní spojenci zbombardovali nejaký sklad pohonných hmôt. Áno.
No. Teraz neviem, kde bol. Ja viem, kde bol, len si neviem spomenúť. Dubová. Dubová. Hej, rafinérka Dubová. No ono treba povedať, že, to, že toto býva uvádzané ako práve ako, že by som, že robili prieky západní spojenci, ako úprimne povedané, ako to je, to sa stáva postup, ďaleko pozitívnejšie je, že to bombardovanie ako vo filme Postalecká história, tam padne taká duška, že teraz keby mali spojenci bombardovať, tak nebombardujú. Je to vyslovené blaf. Naopak, práve vtedy, akože bola vysadená misia majora alebo kapitána Greena z OSS a naopak tá koordinácia dvakrát pristávali lietadla US teda americké, vtedy ešte US Air Force neexistoval, v tejto bol ešte súčasť armádne letectvo. Takže potom tá koordinácia začala fungovať, bolo zbombardované, soradište vo Vrútkach, veľmi dôležitý nálet. Počkaj, teraz to bolo dobre či zlé? To už bolo dobre. Kde ako spojenecké bombardovanie pomohlo. To už akože jednoznačne akože pomohlo. Hlavne dôležitý bol, veľmi dôležitý bol nálet 12. 13. septembra, teraz si presne nepamätám, na letisko Malacký Nový Dvor, ktorá bola hlavnou leteckou základňou Nemcov pre aktivity proti povstaniu. Tam fakticky, keď sa to spočíta, tam Nemci prišli asi, keď to zosumali na nejakých 40 lietadiel, v jednu chvíľu mali 5 bojaschopných lietadiel, takže ten nálet bol veľmi účinný. To bol Američania? Američania. To bolo 100 pevností nalietlo na viac než 100 pevností nalietlo na Malacký Nový Dvor. Teraz pevnosťami rozumieme B-17 Flying Fortress. Takisto bombardované bolo letisko Piešťany. Mm-hmm. Takže akože... A to už stadia už zlietali v tom čase nemeckí bolo bombardované železničné zoradisko v Komárne, kde tiež prebiehali ako vyloďovanie, teda vykladanie nemeckých transportov. Takže ako tomu povstaniu sa dostalo pomoci zvonka. Nesmieme, keď už hovorím o Američanoch, samozrejme nesmiem zabudnúť na aktivity 5. Orlovského zboru ďalekého dosahu, ktorí to boli fakt tí furmani, ktorí prevažne na lietadlách LI-2, respektíve... To sú teraz Sovieti, hej? C-47 Skytrain, licenčne, alebo teda upravený na sovietské pomery LI-2. A to boli lietadla, ktoré priamo pristávali na území Troch Dubov. A potom lietadla B-25 Mitchell, tie naopak vykonávali zhadzovanie. A to boli Američania zase? Nie, to boli všetko Sovieti. To boli Sovieti na amerických lietadlách. Áno, tak Lend-Lease. To bol všetko 5. Orlovský zbor. 53. 54. 200. divízia letecká, ak si dobre pamätám. Takže toto ako trošičku sme predbehli v tej leteckej vojne, ale to bolo to, akože ten Orlovský zbor dohromady vykonali aj 1150 bojových letov. Ako. Mm. Takže to je, oni prepravili druhú paradesantnú brigádu. Takisto ako na palube ich lietadiel sa dostal práve generál Viest na územie Slovenska 7. októbra, ak sa nemýlim, sa ujal velenia a Golian sa stal jeho zástupcom. A to je, prišli sme teraz k tomu generálovi Viestovi, ktorý je nepochybne zaujímavou figurou, bývalý legionár. Mm-hmm. Golian nebol legionárom, lebo vtedy nemal na to vek. Jasne. Ten je o pol generácie mladší. Viest, ako si správne poznamenal, bol jediným generálom slovenskej národnosti počas prvej Československej republiky, velil 6. zboru v Košiciach. Neskôr teda po vyhlásení, po rozbití Československa odišiel na západ, bol veliteľom prvej divízie vo Francúzsku československej a potom bol dokonca členom Benešovej vlády, ako Benešovho kabinetu. Ja som to spomenul... Teda on to bol kabinet, fakticky monsignora Šrámka, ten bol predseda. Áno, že ja som to spomenul kvôli tomu, že naozaj, že pred druhou svetovou vojnou za prvej republiky panovala nespokojnosť medzi dôstojníkmi slovenskej národnosti, že je ich málo. A potom, keď vypukla vojna, tak mnohí si keď sa rozhodovali, že teda či pôjdu do Československej exilovej armády na západ, tak radšej dali prednosť slovenskej armáde, lebo mali pocit, že teraz majú konečne šancu
postupovať a hodnostne rásť. Tie prvé roky, ako keďže hovorím slovenská armáda, tie prvé, to bolo malá vojna, podobne cítila ako skutočne zúfali nedostatok hodnostenských hodností, tak v tom v slovenskej armáde sa vtedy veľmi dobre robila kariéra, treba povedať. Mm. Takže to je ako, no. Ale ako, tu je trošičku jedna vec, ktorá by som povedal, zároveň hovorí, je takým nechcem menovateľom možno aj tých neúspechov ako bojových, ktoré sú dosť často ako tak sarkasticky akože dávané za vinu, predhadzované, že tí povstalci ako predsa len ako utržili viacej porážok ako víťazstiev na tom bojovom poli. Totižto okrem toho velenia, tá krátkodobé velenie 1. divízie a mierového velenia 6. zboru Viest nemal skúsenosti, akože, no bol to mierový generál, takto si to povedzme. A už mal ako bol, mal 50... 4-5 rokov. A zrejme sa aj s Golianom aj asi sa sporili. Nie, v tomto smere tam, nie. Ako neviem o tom, že by oni mali, ako Golian bol v celku rád, akože, že z neho akože bolo sňatá tá zodpovednosť. On to išto, Golian nebol veliteľ. Golian bol štábny dôstojník. Mm-hmm. Nikdy, mimo myslím, že práporu väčšej jednotke samostatne nikdy nevelil. To, keď prídeme na ďalší slajd, kde budeme hovoriť o tých veliteľoch taktických skupín, to už bolo iné. Tí ľudia prešli východným frontom a tí už mali tie reálne skúsenosti. Ale tuto sa trošku prejavil práve ten nedostatok. Golian dokonca nemal ani skončenú vysokú válečnú školu. Ten tretí ročník ako nedokončil práve kvôli udalostiam v roku 1938. Takže, ale úprimne povedané, toto hovorí možno na vysvetlenie. Ako, ich hrdinstvo to neznižuje. Ale ich hrdinstvo akože generál vie skutočne v jeho veku, akože ten človek išiel do toho, akože, a pritom išiel do hlbokého tyla. No, hovorím, nebol ani zdravotné úplne v poriadku, mal trombózu. Ako Golian mal čerstvo narodeného malého syna, ktorý niekedy 23. 4. septembra ho zase bol odvezený do Moskvy ako spolu s význačnejšími zajacami ako a aj s tým zlatým pokladom. Ho už nikdy v živote nevidel, pretože jednoducho ako ani jeden z tých generálov sa konca vojny nedožili, ako som pred chvíľkou povedal. Takže to nejako, môžeme sa tu baviť o ich vojenských schopnostiach, ale úprimne povedané, a to zopakujem tu na niekoľkokrát, ako to povstanie, ktorému komunisti neskonale ublížili práve tou glorifikáciou a tým, že si ho uzurpovali ako a tým, že ako fakticky oni prevzali ten narratív tých ľudákov, tých Nemcov, že ide o partizánsky puč, keď to tak poviem. Komunistický puč. Áno, komunistický puč, oni si to vzali zase ako party a práve to, že partizánsko-bolševicko, žido-bolševické bandy a tieto, oni samozrejme komunisti si toto upravili na svoju vieru, ale práve bolo to zase to zdôrazňovanie tých partizánov a toho komunistického hnutia úplne opomínalo. Najväčšiu časť povstalcov tvorili príslušníci mobilizovanej slovenskej armády, ktorá povstala. Jednoznačne. A môžem, akože ja zase vychádzam zo svedectva môjho starého otca, ktorý ma brával na zhromaždenia veteránov vždy o takomto čase, buď vo Zvolene pri pancierovom vlaku, alebo v Bystrici pri pamätníku, pri tom múzeu, pri tých zbraniach, ako, kde chlapi sa stretávali, veteráni debatovali, bavili sa, tak to je ako žiadne, ako pre nich bola politika postranná jednoducho. Oni išli brániť tú vlast proti Nemcom, proti okupantovi. Mm-hmm. Ako to je preto, ako ja vždycky... A to je už odpoveď na tvoju otázku, či to bol puč. Nie, práve naopak. Oni bránili to Slovensko. Bránili ho proti, proti okupantovi, proti cudzej invázii. To je v situácii, kedy už slovenská verejnosť od vojakov, ktorí bojovali na východnom fronte, aj vedeli, že aké Nemci páchali zverstva na východnom fronte. Tá účasť Slovenska na strane Nemecka vo vojne nebola populárna. Tiso a jeho režim si toho boli vedomí, tak minimalizovali tú účasť skutočne na minimášek. Keď si len porovnáme, čo stála účasť v druhej svetovej vojne na strane Nemecka a Maďarsko, tak Slovensko akože dalo dve divízie na front, dokonca len jednu. Áno. Po udalostiach október 1943 pri Melitopole, jednoducho, kde prešiel kompletne prakticky väčšina pluku, jedného pešieho pluku, z ktorého potom bola sformovaná druhá predesantná brigáda, tak potom aj táto divízia bola stiahnutá do zázemia boli preskladané na technické divízie, lebo bolo jasné, že jednoducho tí Slováci za tých Nemcov nebudú bojovať. Ešte, tuto vlastne zohrali svoju úlohu, my sme Zaďko s Karvašom, lebo Nemci chceli, aby sme poslali nejakú ďalšiu divíziu a oni povedali, že nemáme dosť čižem, že ale oni zatajili
počet čižiem, ktoré malo slovenská armáda v inventári. My radi vyzbrojíme ďalšiu divíziu, ale Nemci nech poskytnú čižmy. Áno, hej. A tam toto potom padlo, hej. Čižmy je príklad, ako to bolo zbrane a tak ďalej, ako tam doišlo o to, že Nemci ako mali záľuzk akože na naše strieborné zásoby, ako zaďko narýchlo, akože neviem, dodnes medzi numizmatikmi, ako paradoxne, sú zlaté, sú strieborné mince z obdobia slovenského štátu a na ich numizmatická hodnota je pravdu nie veľká, lebo ich nasekali ako obrovské množstvo. To vôbec, ako, a tí ľudia si to brali. Ja sám mám nejaké mince, som zdedil po mojom starom otcovi. Ako tam sa dokonca hovorilo, že, ako, že tam je ešte že v strede tých mincí, že je zlato, že tam ešte poukrajovali zlato. Takže ja mám tiež jednu mincu roštiknutú, lebo starý otec skúšal, či v nej nie je zlato. Počúvaj, spýtam sa ťa ešte jednu vec. Spomenul si teda spojencov, povstaň, či už západných alebo sovietov. Vieme, že pri Varšavskom povstaní, to je známa historka, čakali sovieti na jednej strane Visly, kedy Nemci potlačia Varšavské povstanie namiesto toho, aby mu sovieti prišli na pomoc. Dialo sa niečo podobné, teraz diskutovalo sa, že či sovieti podobne čakali za Karpatami, kedy bude porazené Slovenské národné povstanie, aby potom oni prišli ako osloboditeľia. Bol tu taký narratív, ale potom vojenskí historici popreli, že nie je to pravda. Ja musím skorigovať, dokonca je to Varšavské povstanie. Určite Stalinovi vyhovovalo to, že ako Nemci ako to Varšavské povstanie vyhovovalo mu to politicky. Dokonca, keď to poviem ako k tej vojenskej schopnosti o vojenských spôsobilosti Poliakov, akože nikto nepochybuje, ani im to vypuknutie toho povstania nevyšlo. Tiež bolo predčasne, vzniklo prakticky tak polochaoticky. Dokonca v rámci Varšavy sa nepodarilo tie územia, ktoré ovládali povstalci, ani zliať do jedného. Takže ako ono pri takýchto situáciách jednoducho tie plány tvrdo narážajú na realitu. November 1942, obsadenie slobodnej zóny Francúzska, vyšistického štátu. Francúzska armáda ani neluskla prstom. Jediné, čo sa zmohlo námorníctvo, je, že potopilo väčšinu svojich lodí. Ako prosto ráno Nemci vyrazili, do pobedia mali Francúzsku, vyšistický štát pod palcom. A slávna francúzska armáda nezmohla sa na odpor. Ja považujem za nutné pripomenúť v súvislosti s Varšavským povstaním, že vo Varšave je veľmi pekné múzeum Varšavského povstania, kde má škút, ktorý je špeciálne venovaný slovenskej jednotke, ktorá slúžila vo Varšavskom povstaní. Ja to považujem za veľmi pekné gesto od Poliakov, že veľmi proste dôležité. Zvýraznili slovenskú účasť na Varšavskom povstaní. A ešte donedávna v Minsku, v Múzeu Veľkej vlastenskej vojny, bol kút venovaný slovenským partizánom a pred pár rokmi ho zrušili. A prečo? Neviem, nedopátral som sa. Asi sme naštvali prezidenta Lukašenka. Ale naspäť k tej podpore alebo nepodpore zo strany Stalina. Úprimne povedané, sovietská armáda mala v danom momente za sebou síce veľmi úspešnú, ale zároveň veľmi vyčerpávajúcu operáciu Bagration. Ako jednoducho depotné skladišťa a tak ďalej boli prázdne po tej operácii, ktorá trvala od júna, dá sa povedať, do toho augusta. Do konca júla a natiahnuté komunikačné línie na 400 km plus. Ako je fakt, že oni sa ani veľmi nesnažili. Tam na vlastnú pesť podnikol niečo generál Berling, ktorý ako velil ako poľskému vojsku v radoch sovietskej armády. Veliteľ v danom momente prvého bieloruského frontu, Rokosovský, ten sám pôvodom Poliak, ako on aj špekuloval niečo, ale jednoducho tí prostriedky k tomu, tí Nemci ako obrovské skutočne zvládli ten blesky, a teraz sa nechcem zastávať, akože Červenej armády je velenia a už vo koncom je Stalina, ale ono skutočne ono vykonať ofenzívu alebo zrealizovať ofenzívu tesne potom, čo moja armáda prekonala 400 km za bojové činnosti, to není také jednoduché. Zvlášť tie Karpaty a Dukliansky priesmík boli priesmík veľkou prírodnou prekážkou. Ono zase, keby boli bleskovo zareagovali, hovorím, ale keby, história nepozná keby, no tak ako v danom momente boli slabo chránené, ale kým sa Sovietom podarilo prisunúť potrebné jednotky do tohto smeru, tak Nemci boli zakopaní a tie Karpaty boli zaminované. A potom už neostalo nič inšie, len sa jednoducho prehrízať tou obranou.
ono to, to čo vidíme dnes na Ukrajine. To niečo na ten spôsob. Ono, ako, ono to svoj účel tak trošku splnilo. Minimálne to paradoxne vyšlo to opačne, že to povstanie malo odľahčiť ako frontu a umožniť ten prielom, ale napokon to bolo opačne, že tá karpatsko-dukliánska operácia odľahčila východnému boisku na toho povstaleckého územia. Spýtam sa ťa ešte na jednu takú vec, ktorá sa traduje s vypuknutím povstania, a to je, že vlastne na povstaleckom území sa na začiatku rozšírilo, že teda Nemci zatkli Jozefa Tisa a že Tiso mal pôvodne teda šéfovať povstaniu, čo samozrejme bolo vylúčené, lebo aj od Karvaša vieme, že Tiso do poslednej chvíle veril, že v Hitlerove zázračné zbranie a že Hitler zvráti vojnu. Môj, a teda do akej miery to účinkovalo na vojakov a na mobilizovaných? Môj starý otec dokonca hovoril, že prisliači stávali slavobránu a čakali Tisa. To že bude veliť povstanie. Že príde dobre, no prišiel len Čatloš a toho obratom zatkli. No. Takže takto. Na začiatku tá povstalecká armáda, hovorím v tých prvých dňoch, Golian fakticky sformoval dve také vojenské oblasti. Jednej velil plukovník Kuna, druhej velil plukovník Bodický. No, ukázalo sa, že je to veľmi nemotorné, dokonca plukovník Bodický ako fatálne akože zlyhal, akože v tom svojom veliteľskom snažení, vyslovene sa mu to velenie, práve on nesie zodpovednosť za tú stratu skladišťa v Kvetnici a za to, že jednoducho Nemci pomerne rýchlo dokázali obnoviť komunikáciu po Košicko-Bohumínskej dráhe, čo bol najväčší strategický problém Nemecka, že to povstanie preťalo túto jednu z najdôležitejších komunikačných línií. V dôsledku toho potom došlo k strate Oravy enormným úsilím majora Dobrovodského, už tu spomínaného majora Schleicharta, ktorý mimochodom ako môj rodák z Novej Bane, tak sa podarilo zachytiť tú obranu Strečne, ale krátko na to, myslím, že 10. septembra, alebo tak nejako, k tým dvom pádom sa ešte vrátim, Golian reorganizoval povstaleckú armádu do 6 taktických skupín. Prvá taktická skupina, podplukovník Jozef Tlach, mala na starosti práve tú obranu toho strategického trojuholníka Bystrica-Brezno-Zvolen. Vtedy plukovník, neskôr generál Michal Širica, druhá taktická skupina, mala na starosti práve to východné boisko od Čertovice po Revúcu. Tretia taktická skupina, plukovník Kuna. Tu je už Širica v československej generálskej uniforme, Tlach je v československej plukovníckej uniforme. Mm-hmm. Plukovník Kuna je v slovenskej plukovníckej uniforme. Mm-hmm. Pavol Kuna, veliteľ 3. taktickej skupiny, oblúk od Krupiny, od Detvy po Topolčany, teda západné a juhozápadné prístupy. Mnou spomínaný plukovník, takisto neskôr generál Mikuláš Markus, 4. taktická skupina, mal jeden najťažší úsek Horná Nitra, kde predtým on bol v poradí druhým veliteľom 4. taktickej skupiny, lebo prvý bol zranený. Bol to podplukovník Jan Malár, malší brat Augustína Malára. Ale plukovník Markus bol ten, komu sa podarilo stabilizovať boisko na tomto úseku. Na ďalšom slajde budeme mať mapu, tak si to potom ukážeme. 5. taktická skupina, Turiec, podplukovník, tu už zase generál povojnový Emil Perko. 6. taktická skupina, tu je v uniforme, slovenskej uniforme majora, ale v danom momente už bol podplukovník Jan Černek, bránila od Liptovskej osady, úsek okolo Liptovskej osady, to znamená ten fakticky tú cestu zo severu na Donovaly. Tieto dva úseky boli síce najkratšie, najmä ten Černekov bol veľmi blízko priamo do centra povstania. A treba povedať, že ako to ťažisko potom práve, že nepadlo to povstanie, sa nezrútilo prakticky v prvých dňoch. Tu patrí zásluha práve Černákovi, že jednoducho pri Bielom potoku, ako skutočne v tvrdej bitke pri Bielom potoku, zadržali ako ten nápor. Potom, to bola útočná skupina Šefer, podporená prvou jednotkou z 1. tankovej armády. Mimochodom, tie nemecké jednotky, ktoré potlačili povstanie, to boli jednotky Wehrmachtu alebo SS? To boli aj.
to boli v podstate, dá sa povedať, takto. A zase tomu ublížili strašné komunisti, ktorí z toho robili, akože by som povedal, pomaly najdôležitejší počin, akože druhej svetovej vojny zase. Najlepšie tieto historické udalosti sú vtedy, keď sa fakt držíme skutočnosti, akože to akékoľvek prikrášľovanie sa akože vždycky vypomstí. Ja si pamätám, za komunistov sa hovorilo, že tam bolo aj 6 divízií, neviem koľko tigrov, ako každý tank mal byť tiger. Nezmysel. To sme Nemci... to aj videli vo filmoch, kapitán Dabač, že? A... Kapitán Dabač je z tých lepších filmov. Áno, o filmoch sa ešte porozprávame. Tú kultúrnu zložku by som neobyšiel, lebo tá je súčasťou tej legendy tohoto povstania. Ale začali sme o tých Nemcoch. Takže to je, ja teda preskočím, keď sme začali o Nemcoch, tak to dokončíme. Veliteľom, nemeckým veliteľom vrchným na Slovensku bol SS Obergruppenführer Gottlob Berger, ale ktorý sa teda zabožil Hitlerovi, že do 4 dní to tu zlikviduje. No po do nejakého 20. septembra, nejak približne v tomto období, bol odvolaný a nahradený. Tuto je v hodnosti Gruppen... Po troch týždňoch, keď sa mu to nepodarilo, že? Tu bol nahradený, toto je Heinrich Heffle, alebo Heffle, ale teraz kreslené meno. Myslím, že Heinrich Heffle. Pozor na to, oni sú dvaja Heffleovci. Tento je, tu má výložky Gruppenführera, on potom dosiahol až na Obergruppenführera. Čiže SS-ák, Wehrmacht. Áno, áno, a tento bol generál, ako generál Waffen SS, toto bol generál der Polizei, neskôr ako prečlenený tiež ako generál zbraní SS. On bol ešte jeden Heffle, to bol Sturmbannführer, ten bol potom 61. Tento bol popravený po vojne, ten si napáchal svoje v Polsku. Takže sú dvaja menovcovia. No, takže tuto akože tie jednotky útočili proti povstalcovaným. Išlo také, by som povedal, väčšinou išlo improvizované jednotky, ktoré boli formované z škôl a doplňovacích jednotiek posádok na protektorátu a z južnej časti generálneho guvernementu. A z Rakúska nie? Lebo asi to už, z Rakúska sa chodilo. Hej, ono potom, keď si vezmeš tú mapu, tak ono to potom na tom bojsku vyzeralo ako nejakým spôsobom. Tak prvé v podstate jednotky, ktoré útočili, ako boli skupina Olen, ktorá išla cez Žilinu. To bol práve ten moment, ako kde tu sa odohrali tie prvé základné boje, alebo ktoré mohli tiež viesť veľmi k rýchlemu koncu ako povstania po tých prvých dňoch toho 31. augusta, ako Golian sa nehal počuť, že vydržia 2 týždne. Akože to je, ako bolo skutočné, ako... Vydržali 2 mesiace. Vydržali 2,5 mesiace. Prepač, ešte sa ťa spýtam na tú vec v súvislosti s Nemcami. Ty si kvantifikoval, že koľko ľudí sa na slovenskej strane zúčastnilo povstania. Nemcov bolo koľko asi? Asi 50 tisíc. To znamená, zase hovorím, už niekoľkokrát tie komunistické blúdy, nemajú oni vždycky, že ako proti prevahe. Minimálne početná prevaha na strane Nemcov nebola. 50 tisíc proti 60 tisíc, alebo proti 67. Ale zrejme boli lepšie vystrojení, mali zásobovanie. A to ešte sme nespomenuli, že v podstate priamo nejak armádu podporovalo. Uvádza sa počet od 12 do 17 tisíc partizánov. Slovenskú armádu. Áno. Čiže 60 tisíc vojakov? 60-65 tisíc vojakov podporovalo ešte asi 15 tisíc, 17 tisíc partizánov. Tak sa hovorí, že 12 až 17 tisíc z toho, ako, ale treba, že veľká časť nebojovala priamo ako na fronte s armádou, ale pôsobila v tyle. V tyle Nemcov. Čiže ako najkritickejší bol, akože prvý kritický moment bol pri obrane Strečná, hovorím, kde najmä zahviezdil prápor vyskladaný fakticky z pozemných príslušníkov letectva, ktorému velil neskôr generál Theodor Schleichhardt. Druhá kritická situácia vznikla na Hornej Nitre, to bola skupina Schill, mechanizovaná skupina Schill, ktorá útočila cez Prievidzu. Tam takisto sa podarilo im ako veľmi rýchlo prekvapiť povstalcov. Tam sa vyznamenal v boji Adolf Weinhold,
Prosím pekne, to je tento pán tu. Teraz ešte povedz, na ktorej strane? No na slovenskej. Ono to znie veľmi, ale bol to Slovák, ako v Prievidzi a v Novákoch, myslím, že majú ulicu Adolfa Weinholda. Takže to bol prvý, on prvý sa im fakticky postavil so svojimi jednotkami na odpor. Po tej reorganizácii na tie skupiny sa tej štvrtej skupiny velenia ujal podplukovník, tu je zase v uniforme už generála povojnového Jan Malár, ktorý ale pobudol v jej čele skutočne len niekoľko dní, pretože bol aj Weinhold bol zranený a zajatý, Malár bol takisto, jeho auto zasiahol granát, takže potom bol vo finále vystriedaný plukovníkom a Markusom. On bol rodina z generálom Malárom? Veď hovorím, že bol jeho mladší brat. Jeho mladší brat. Prepač, to som prepočul. Tento pán vpravo, to je nadporučík Jan Achimský, to je veliteľ roty útočnej voľzby, ktorá práve zachránila, ako čo sa dalo z obrnenej techniky z tých východoslovenských divízií. Potom sa jeho tanky zúčastnili proti útoku pri Telgárte. Toto je už spomínaný Teodor Schleicher, ktorý spolu s veliteľom Žilinskej posádky majorom Dobrovodským ako zachránili ten rýchly koniec povstania tým týždenným odporom v Trečianskej tiesňave. O intenzite tých bojov svedčí fakt, to ste išli cez Trešno, vieš, aké je to tam úzke. Ano. Za pár dní Nemci stratili 13 kusov obrnenej techniky. Naši stratili 13 kusov obrnenej techniky, Nemci stratili 11 kusov obrnenej techniky, z toho 2 tanky PZ-4 F-2. Uh-huh. Takže ako tam skutočne bolo, tam došlo k nasadeniu, sme tu mali samohybné diela, Marder 3 Ausführung H, Slobodník Matej Buc zničil dva kusy obrnenej techniky, ale teraz presne neviem čo. Spomínam si, že si to vlastne spomínal v jednej z minulých relácií. Zápätí pri ďalšom protiútoku, ale zahynul, pretože práve to bola jeho posádka, ktorá ako na dňu sa dostali Nemci a jednoducho ručnými palnými zbraňami tú posádku toho stíhača tankov Marder zlikvidovali, tak potom ako vodič vyviedol Marder z boja a riešilo sa to potom, že provizorne sa navarili také ochranné plechy na ten kryt toho protitankové kanóna. Na tomto úseku boli aj použité dve improvizované obrnené autá. Uh-huh. Priznám sa, nepodarilo sa mi nikde nájsť ich fotografiu, že ako to vyzeralo. Vieš, že jeden bol z pásového traktora prerobený, alebo to vozidlo obrnené, a jedno bolo z nákladného auta. Ale fotografie sa mi zohnať nepodarilo. Teraz diváci, že a bude hovoriť aj o pancierových vlakoch? Prídeme k tým, tie si nechávam nakoniec, to je špecialitka. Dobre. Tento pán, toto je ten William Talsky, o ktorý som hovoril, uh-huh. ktorý jednoducho, či už z averzie k Julianovi, alebo preto, že jednoducho nezvládol situáciu, nezorientoval sa. Miesto toho, aby jednoducho letel s tými lietadlami na tri duby a podporil ako tú povstaleckú armádu. Golian to nazval bezokolkov, že dezertoval jednoducho. Preletel, akože išiel vyjednávať podporu, ale treba povedať, čo som nepovedal. On letel k Sovietom. No ale zbavil vlastnú opustil vlastnú jednotku, tak mu to bolo, po vojne zastal pred vojenským súdom a fasol 15 rokov. A aj si ich odkrútil? Aj si ich odkrútil. Uh-huh. Neviem, či plných, ale odkrútil si ich. Tak treba povedať, že v danom momente, keď vypuklo povstanie, v Moskve sa akurát nachádzala delegácia Národnej rady vedená podplukovníkom Ferienčíkom. Fakticky, čo sa týka prípravy povstania Golianovou pravou rukou. Ako pikoška lietadlo poskytol Čatloš. A sprostredkoval to. Tento pán, to je taká veľmi kontroverzná osobnosť Slovenského národného povstania, stotník podľa československých kritérií, kapitán Ján Juraj Stadek. Spravodajský dôstojník, ktorý sa veľmi akože zbehli v spravodajských hrách, ktorý sa pohyboval v tom kruhu občiansky odboj, komunistický odboj, vojenské ústredie, generálny štáb, jednoducho on to tam, takže on spolu, ešte tam sú samozrejme bratia Veselovci, ktorí boli ako jediní dôstojníci, o ktorých sa vie, že mali nejaké kontakty na komunistickú stranu, Mirko Vesel, ale ako ja považujem ako skutočne v tomto smere, že išlo o akciu Stotníka Staneka, že ten Čatloš poskytol Ferienčíkovi a tej Národnej rade Šmitke, myslím si, že letel za Národnú radu na sovietske územie dohadovať podrobnosti. A to hovorí za všetko, že na takéto akcie a lietadlo poskytol minister obrany.
Slovenského štátu. Minister obrany Slovenského štátu. Exponent režimu, voči ktorému sa povstalo. Treba povedať, že Čatloš pribalil ešte k tomu aj svoje plány, akože keď sa historici k tomu dostali, tak hovoria, že tie Čatlošové plány boli prepracovanejšie než tie plány vojenského ústredia, ale teda kvôli tomu, že sme prišli o tie dve divízie, tak oboje to ostalo v teoretickej rovine. Je to pochopiteľné, Čatloš bol nesporne schopný dostínka z pozície ministra obrany, mal lepší prehľad. Takže ako tie jeho plány. Asi aj k dispozícii lepší aparát možno. No veď práve, takže hovorím, a tam bola skupina dôstojníkov, ktorá sa fakt pohybovala niekde na perifériách týchto odbojových skupín, tak ako to už bolo vidno, že jednoducho ten aparát toho štátu už nedrží pohromade a veľa ľudí už hľadá, ako, jak si ty povedal, tie exitové stratégie. To je troška ako zase ďalšie také poučenie z povstania, ktoré nám nastaví ako národu zrkadlo, že to ukazuje, že každý je s každým rodina, jeden bratranec komunista, jeden gardista, že je to také u nás, že všetci v jednej posteli. Ja že? Som fascinovaný tým pragmatizmom, akože to ako, lebo najmä hovorím, to akože, že minister obrany dá lietadlo, akože, aby Národná rada, ktorá pripravuje, a to je práve protiargument proti tomu, že puč proti vlastnému štátu. V podstate, akože, nechcem povedať, že všetci vedeli, že sa to chystá, ale na Slovensku sa nič neutají. Hovorím, keď to vedel Čatloš, tak ako už to musel ešte, vedieť. Aby sa niekto neurazil, že jeden bratranec gardista, jeden komunista, ale rodina, ako sa hovorí, je nad ideológiou, no, že? Pripomeň mi toto na konci. Keď prídeme ku koncu povstania, tak ja ti práve na toto, Margo, poviem akože priamo rodinnú skúsenosť akože dobre, od nás. Poďme od Žiarovských. Poďme ďalej. Takže tento pán, nesmieme ho vynechať, major, tu už zase v povojnovej uniforme generála, major Julius Nosko, náčelník štábu povstaleckej armády. Takisto, že po zranení a zajatí Adolfa Weinholda, fakticky prvým na mieste bol práve on, ktorý zachraňoval tú situáciu. Je známa taká akčná fotka, kde sedí na veži tanku, akože s ďalekohľadom. Neviem, či to bolo zaranžované. Takže jeho zásah zabránil tomu bleskovému ako zrúteniu sa tej obrany. Nič menej, prišli sme o čas zásob zo zbrojného skladu Nováky. Následne potom, hovorím, po intervencii Jana Malára tú situáciu definitívne stabilizoval. Veľmi schopný plukovník Mikuláš Markus, to je prosím tento pán tu vľavo, už som ho niekoľkokrát ako hovoril o ňom. Takže naspäť k tej mape, tá situácia akože po toto je v zásade tá fialová, to je čiara toho postupu z prelomu septembra. Natoľko sa svrklo to postalecké územie, tá fialová čiara označuje rozsah postaleckého územia začiatkom októbra. Dobre. 1944. Čiže aby mal prehľad aj divák, je tam taká modrá prerušovaná čiara na ľavo, čo ide teda... Tieto dve, táto dvojitá modrá čiara, to je najvzdialenejší, by som povedal, rozsah postaleckého územia. Na začiatku k vypuknutiu povstania, to znamená 29, 30. A teda tá august. Fialová čiara, to už je po mesiaci, to je že po, v polovičke áno, povstania. To je v polovičke povstania. Zároveň vtedy, keď sa podarilo, ako už by som povedal, stabilizovať tie frontové línie, ten postup už po tých prvých dňoch potom nebol taký prudký, lebo ako aj samotné nemecké zdroje hovoria, ako narazili na veľmi prudký odpor v priestore Liptovská osada. Samozrejme, Martin musel byť vyprataný, Perková skupina potom sa z Perkovej skupiny potom bol sformovaná záloha centrálneho velenia. Jeho skupiny, jeho úsek potom prebral Markus. No a na tretiu skupinu stále, alebo tretiu taktickú skupinu stále držal Kuna. Zajímavé veci sa udiali v priestore Telgártu. Práve ten stotník Stanek, o ktorom som hovoril, tuto v jednu chvíľu skutočne vyzeralo veľmi vážne. Dodnes je mi záhadou, jak sa tam vlastne ocitol v tomto úseku. To bol bojová skupina Plesnivec? Tak nejak. Podskupina druhej taktickej skupiny. Jak sa tam ten Stanek ocitol, lebo on bol spravodajský dôstojník, nemal praktické skúsenosti akože z velenia jednotiek v poli. No ale povstalcom sa tam podarilo nachytať v nedbalkách, by som povedal, nemecké jednotky, ktoré či už moc ďaleko vysunuté dopredu, v každom prípade zbavené delostreleckej podpory bez jediných tankov, ako a na zhodokonsti tie jednotky povstalecké práve posilnila tá tanková rota nadporučíka Achimského. Povstalcom sa tam na dvakrát, treba povedať, podarilo ten Telgard znovu dobiť.
dokonca až po tie výšiny, až po ten hrebeň ako výšin nad tým Telgartom. A ja hovorím, to bolo vraj na dvakrát, na prvýkrát, ako to bolo také, že pri tým útokom sa síce podarilo toho 5. septembra vytlačiť tie jednotky nemecké z Telgartu, ale v zápätí prišiel, ako Nemci sa zmohli a proti toho ten Telgart potom akože zostal, ako by som povedal, územím nikoho. Treba povedať, že Telgart lahol popolom, ako v dôsledku tých bojov, ako ten front tam niekoľkokrát takto pochodil hore-dole. A potom o pár dní neskôr, okolo 15. septembra, alebo tak nejako sa potom podarilo veľkým protiútokom zatlačiť vyslovenie Nemcov až na výšiny nad Telgartom a Červenou skalou. Takže toto je jedna z tých mála úspešných ofenzív. Je to spojené s tými kontroverziami, lebo ako je to dosť... A teraz, keď si vezmeš film Povstalecká história, my sa k tomu ešte prídeme. Seriál. Seriál Povstalecká história, Staneka tam hrá veľmi, veľmi dobre, akože Andy Hric. Ako, a tam je vykreslený ako hrdina bez bázne a Hany mu aj potom prezývali ako železný kapitán. On trošku k tomu, k tej legende trošku prispel aj San Golian, lebo potreboval nejakého hrdinu. Tak jednoducho po tom úspechu pri tom Telgarte, akože tá povstalecká tlač, ako jednoducho z Staneka urobila, akože len ukázalo sa, že Stanek je ťažko riaditeľný. A teraz nechcem posudzovať jeho vojenské schopnosti, to skutočne treba nehať akože historikom, aby sa touto osobnosťou ako prebrali, pretože ani to komunistické zvelebovanie a ani neskôr, ako by som povedal, tá jeho dehonestácia z radou tzv. Tých národne alebo pro ľudácky orientovaných historikov. Jednoducho to není akože nič seriózneho. Takže myslím si, že táto osobnosť na svoje reálne zhodnotenie ešte len čaká. Je isté, že teda ako bol protagonistom jedného z mála taktických úspechov, na druhej strane ako vojenskí odborníci, ktorí sa k tomu vyjadrujú, to podrobujú tvrdej kritike, čo tam dialo. Andrej, okrem teda vojakov slovenskej armády, mobilizovaných vojakov, partizánov, do povstania boli, na povstalecké územie boli prenesení vojaci z Československého zboru sformovaného v Sovietskom zväze. Áno, konkrétne 2. partizánska brigáda postavená práve na základe pešieho pluku 20 alebo 21, teraz si presne nepamätám to číslo. Títo ľudia pomáhali zrejme stabilizovať tú situáciu tiež na fronte, bo to boli ako bojom ostrieľaní vojaci. Áno, že hovorí na prelo... Kedy boli prenesení na Tri Duby? A ako zasiahli do bojov? Začala sa preprava, to bolo cez 2000 mužov, takže ono to niekoľko dní trvalo, ale v zásade od 17. septembra myslím, že sa tu začali objavať ako ten letecký most. Čiže už až tak v závere povstania. Fakticky to prvé nasadenie druhej parabrigády, to je prosím pekne tu na prelome septembra, októbra. Ešte v prvej polovici povstania som sa pomýlil. Asi tak v polovici povstania, keď to vezmeš. V priestore Hronská Dubrava Jalná, kde sa skutočne, ako to sa dá ďalší z tých prielamov, v jednu chvíľu sa skutočne ten hrot nemeckého útaku ocitol pár kilometrov od Zvolena proti útokom druhej parabrigády. Sa jednoducho podarilo tie stabilizovať, dokonca sa podarilo postúpiť fakticky až k dnešnému žiaru nad Hronom, k Svätému Krížu nad Hronom, ale v nasledujúcich dňoch padla Kremnica, či ešte zase hrozil druhej parabrigáde Riom Dotyla, takže potom ten front sa stabilizoval pri tej Jalnej. Čo, je ja vždy, keď idem tou úzkou dolinou, tak si to tak akože, tak si to uvedomujem, predstavujem, jak to tam muselo fungovať. A potom je to taká vec, že taktické skupiny sa sformovali, aby riešili situácie, ktoré horeli na frontoch. Nie, čo to bolo za fenomén? Taktické skupiny, to je to, čo som povedal, to sú títo šiesti páni. Mm-hmm. To sú jednoducho ako keby vojenské úseky, ako ja máš... Vo veľkom merítku máš v sovietskej, v Červenej armáde máš fronty alebo úseky skupiny armád. No my sme samozrejme to, čo i na západnom alebo východnom fronte boli divízie, to v podmienkach slovenského národného povstania boli prápory. Uh-huh. Takže my sme nemali fronty, my sme nemali skupiny armád, my sme mali taktické skupiny. Tam akože len pre ilustráciu najpočetnejšie bola 2., 3. a 4. taktická skupina a oni mali nejakých 10 až 15 tisíc vojakov. Uh-huh. Tlach mal okolo 3-4 tisíc, títo dva ako Černek a Perko a Černek mali nejak po 2-2,5 tisíc vojakov, dokonca neviem, či v jednu chvíľu, akože Perko mal ešte menej. Takže to, t-
tie taktické skupiny, to treba brať ako taktické útvary jednoducho. Treba povedať, že toto Golian ako urobil dobre. Ono sa ukázalo, že to rozšlenenie... Že to bola forma reorganizácie? Áno, to bola forma, to je organizačná forma, tak toto nazveme. Že toto skutočne na rozšlenie tých 6 skupín bolo dobre. Dá sa povedať, že aj pri tých veliteľoch, okrem teda toho nešťastného Bodického, na samom začiatku postania mal akože šťastnú ruku. Hovorím, či už... ja najčastejšie hovorím, že asi najschopnejší z nich, najschopnejší z tých veliteľov bol jednoznačne ako plukovník Markus, ktorý mal veľmi bohaté skúsenosti z ruského frontu, samozrejme na sovietského východného frontu, samozrejme na strane Osy. Velil motorizovanému pluku v rámci rýchlej divízie. Ale akože zúročil tie skúsenosti, ono to bolo obrovské aj vidno pri tých jednotkách. A tu treba zdôrazniť jednu vec. Po strate tých dvoch východoslovenských divízií, to, s čím narábalo povstalecké velenie, s čím narábal Golian, to boli záložní vojaci, záložní dôstojníci. Dôstojníci, ktorí väčšina z nich nemala skúsenosti, akože on to bolo bojové skúsenosti. To boli skutočne otcovia od rodín, ako oblečení do uniformy, bez akéhokoľvek cvičenia, bez akéhokoľvek obnovovacieho výcviku. Mnohí boli naposledy v uniforme, niekedy ešte za Československa, a zrazu mali viesť boj proti Wehrmachtu, jednotkám, ktoré akože už od 39. ako boli v neustálom boji. Preto aj jednak tá početná prevaha nebola samozrejme, ale početná prevaha bola mierna na strane slovenskej armády, na strane povstaleckej armády. Keď už hovoríme o technickej prevahe, tak samozrejme tá bola, keď hovoríme o pozemnú techniku, tá bola mierna zase na strane mierna. Bola na strane nemeckej, bola na strane Wehrmachtu, bola na strane SS, ale ani to neboli žiadne elitné útvary. Bola tu špecifika práve toho horského územia Slovenska, kde jednoducho to, ktoré dávalo možnosť opätovného nasadenia tých ľahších zbraní, ktoré v podstate v tom otvorenom teréne tej ruskej stepy už boli bez šance prežiť, tie ľahšie tanky, divízia Tatra, ktorá bola poskladaná zo skupín Olen a Jung, ako improvizovaná skupina, ale ktorá ako mimoriadne ako sa osvedčila v tých protipovstaleckých bojoch, tak tá mala vo výzbroji, ako hovorí sa, dokonca ešte nejaké staré tanky LT-35. Pokúsim sa sformulovať na základe tohto ďalšie ponaučenie zo Slovenského národného povstania pre Slovenské vojenské úsilie. Územie je tvoj spojenec. V prípade Slovenska, naša tá hornatý terén, husteré si, sú spojencom pri obrane. Hej, ja dúfam, akože, ako dovolím, nemám k tomu príliš, že sa na našej vojenskej škole, ako je tí dôstojníci, skutočne, že študujú toto, či už malú vojnu, alebo udalosti z roku 1919-1920, alebo najmä hovorím z tohoto slovenského národného povstania, lebo tam sa ukazuje skutočne, že ten terén je obrovský, ten terén je obrovský spojenec. Preto akože aj keď... A myslíš, že by to platilo aj v roku 2023 s našimi dnešnými satelitmi a dronmi a podobne, že by sa dalo zužitkovať členité územie? Možno ešte viac. Možno ešte viac. Prosto ten terén v tých vojenských, pri tých vedení vojenských operácií je neobiditeľný. Ako ten treba vždycky zohľadať. To je to samé, keď prídeme k tým pancierovým vlakom, ako minule som čítal v jednom českom časopise takú dúšku, akože kde teda tie postalecké vlaky pancierové, ako to bolo ako malo to, nemohlo to opustiť kolaje, ako bolo, nemohlo to, ako nemalo sa to, kde to bolo jednoznačné, akože toto bol anachronizmus. Lenže v podmienkach stredného Slovenska, členitého, s množstvom tunelov, s veľmi hustou železničnou sieťou, kde jednoducho aj tá cesta kopírovala tú železničnú trať, takže ani ten tank koniec koncov nemohol nejak z tej cesty akože zísť, lebo za tými zvodidlami už bola strž. V situácii, keď ten vlak mohol okamžite sa skryť v tuneli alebo v terénnom záreze, jednoducho to bol geniálny nápad, treba povedať, po staleckom velení prídeme k Hugovi Weinbergerovi, ktorý jednoducho bol konštruktérom a staviteľom týchto vlakov, ktorý akože tie pancierové vlaky, to je fenomén povstania. To je jednoducho symbol povstania. Takže treba povedať a upozorniť naspäť tej vojenskej situácii. Vidíte, že tu táto hranica je prakticky nebránená. Je to hranica s Maďarskom. A ty si správne poznamenal, že tam dokonca prenikala, bola komunikácia a tá delegácia generála Farago, o ktorom som hovoril, odletela do Moskvy z Troch dubov.
Sprostredko... Oni vlastne chceli, aby aj Maďarsko nejakým spôsobom prešlo na stranu spojencov, len Maďarsko bolo už v tom čase príliš hlboko. Nejde o to. Skrachovalo to na neochote maďarských elít, maďarského vedenia vzdať sa územných výdobytkov zo začiatku druhej svetovej vojny alebo z čias viedenských arbitráží. Na tomto to krachlo. Ale minimálne a medzi tým sa Nemci spametali a urobili jednoducho, keď na to prišli, urobili prevrat, alebo teda zorganizovali prevrat. Expert na špeciálne operácie, Otto Skorzeny, ktorý oslobodil aj Mussoliniho. Zase akože obsadil hradný vrch v Budapešti, zatkol Hortyho a moci sa zmocnili Ferenc Szálasi a jeho strana šípových krížov. A potom nasledoval akože to obdobie krutovlády ako maďarský. Ale teda minimálne teda Maďari vojenskí nezasiahli voči povstaleckému územiu. Do tej polovici augusta Maďari nezasahovali. Tuto vidíš, tu žiadne jednotky. A počkaj, septembra si myslel, nie? Oktobra. Bolo najskôr augusta. Oktobra. Dobre. Do 16. či 17. oktobra, keď bol Horthy zvrhnutý, došlo okamžite, ako tým pádom sa umožnila akože Nemcom zasiahnuť aj z juhu. 19. oktobra nastalo to, čomu sa hovorí generálna ofenzíva. Ona bola generálna, to znamená nemecká ofenzíva. Začal sa všeobecný útok, ale treba povedať, Markus, aj Černek, aj Tlach udržali akože tie svoje fronty, kde to ale ruplo, bolo na juhu, podaril sa prielom smere na Revúcu, okamžite bol ohrozený Tisovec, ktorý padol v zápäti, v tom momente bola už neudržateľná pozícia aj pri Telgarte. Paralelne nasledoval útok smere Lučenec-Detva, kde jednoducho musel sa bleskovo akože nasadzovať, to bol práve ten najnebezpečnejší útok, lebo ten smeroval priamo akože na Zvolen, takže zase zasahovala druhá paradesantná brigáda, ale ako na toto boisko boli predisponované aj všetky pancierové vlaky, o ktorých budeme hovoriť, ale jednoducho ten nápor sa už nepodarilo zastaviť. Ale podarilo sa, že minimálne akože došlo trošičku k zbrzdeniu toho nemeckého útoku, tak aspoň došlo k usporiadanej evakuácii troch dubov, mohla odletieť prvý československý stíhací pluk, ktorý priletiel na územie postelecké a operoval odtiaľ to tiež 4. 14. septembra alebo tak nejako. 25. odletiel naspäť, treba povedať, priletiel do Sovietskeho zväzu. Priletiel sem s 22 lietadlami, odletel s polovicou. To takisto svedčí akože o intenzite tých bojovej činnosti. Tak operovala aj kombinovaná letka, ktorá bol v podstate ten prvý improvizovaný útvar, ktorý bol poskladaný z letuschopných strojov leteckej školy, ktorá bola na troch dubov na začiatku, bola k dispozícii všovšud jedna avia B534, čo je ešte starý dvojplošník s pevným podvozkom. Zároveň rotník Františkovi Ciprichovi, myslím, že bol hodnosti rotník, patrí unikát vo vojenských dejinách, posledný zostrel dvojplošníkom s pevným podvozkom prvý deň povstania zostrelil. Teda oni o tom nevedeli, že sa už začalo povstanie maďarský dopravný Junkers 52. Položím ti ešte otázku, ako sa zmenšovalo povstalecké územie a Nemci po celý čas povstania, teda v Bratislave fungovala vláda, Tisova vláda na čele, ktorý bol teda Jozef Tiso alebo garnitúra, ktorá po celý čas fungovala. Keď sa povstalecké územie zmenšovalo, tak na tom Nemcami okupovanom území slovenská štátna správa tej bratislavskej vlády, alebo to bolo nejak Nemcami spravované okupované územie? Bola obnovovaná štátna správa, ale bolo to územie okupované a riadené Nemcami. Takže bez diskusie. To je jednoducho, keď už si to načal, tak ako ja ako preskočím k týmto štyrom pánom. To je Štefan Hašík, dá sa povedať, po tom, čo Čatloš prešiel na stranu povstalcov, tak on bol menovaný ministrom obrany. V zápätí sa začali sformovať jednotky tzv. Domobrany. Otomar Kubala, veliteľ pohotovostných oddielov Hlinkovej gardy, a Ladislav Nižňanský, jeden z príslušníkov týchto pohotovostných oddielov, ako súčasť nemeckého Einsatzkommando Edelo, aj sa zúčastnil vyvraždenia obyvateľov dedín Klaga Ostrigrúň a vypálenia Klakovskej doliny. Mám k tomuto pánovi osobný vzťah. A dole?
A toto, to je práve major Šmigovský. Veľmi, ako by som povedal, rozporuplná osoba. Nebol, nebol kapitán? Či bol major? Major bol v septembri povýšený na podplukovníka. Veliteľ nitrianskej posádky na jednej strane ako odmietol odzbrojenie, ako je nitrianská posádka ako jediná z tých posádok, ktoré sa nepridali k povstaniu, ušla odzbrojeniu. Na strane druhej zase práve bol potom Hašíkom menovaný akože veliteľom prvého pluku domobrany a bolo mu dávané za vinu a to si myslím, to asi stálo aj za jeho súdom a odsúdením, aj keď teda treba povedať, že ten jeho súdny proces bol všetko, len neznesol by jednoducho kritéria dnes neho nejakého spravodlivého procesu, ale ako to práve zohralo to, že on aktívne spolupracoval najmä s tými jednotkami, ktoré dobíjali potom Hornú Nitru. Počkaj, čiže ty vlastne hovoríš, že to, že bol po vojne popravený, nesúvislo ani tak s tým, že sa nepripojil k povstaniu, ale teda s tým, že akú úlohu zohral po potlačení povstania? Ja mám pocit, ako práve tým, on sa angažoval ako hodne, ako keď bol ostal ticho možno, tak by mu to bolo. Išiel by len sedieť, ak ten, čo odletel letkou do Sovietského zväzu. Hej, obrazne povedané, asi tak. No ale Talsky sa zúčastňoval príprav povstania, ako to je niečo iné. Tento sa do príprav povstania nezapojil. Bolo mu potom jedna súčasťou toho rozsudku bolo marenie príprav povstania, čo si myslím, že ako neviem, či je zrovna sa zakladá na pravde. On mal trošku smolu, ten jeho proces bol prvým. A ten Daxnerov senát, ktorý ako ho odsudzoval, on sa potom aj vyjadril, myslím, že Ivan sa volal ten Daxner prvým menom, ten sudca, že jednoducho chceli ten trest dať exemplárny. Takže Daxner bol potom aj sudca, ktorý odsudil na smrť prezidenta Tisa. Áno, takže ako v tom bol ten problém, ten Šmigovský, ako úprimne povedané, ono je málo známa vec, on sa dokonca zúčastnil potom tých majových revolt, alebo majového povstania, to, čo sa henosne volá majové povstanie, kvietnové povstanie českého lidu. Teraz musíš dávať pozor na slovo, nás sledujú aj českí diváci. Dokončí myšlienku. Nehanob majové, kvietnové povstanie. No však, no. A takže on sa tohoto zúčastnil a potom ako mi hodne myslím priťažila taká jeho možno až naivná argumentácia, neviem ako či ja neviem nakoľko bol ten človek ako sčítaný, rozhladený, lebo že prečo sa nepostavil na stranu povstania, no, argumentoval, no ja som Československo už neexistovalo. Ja som prisahal Slovenskej republike, čož teda ako v 44. ako argumentovať ako Československo už neexistovalo a tak ďalej. To už bol problém. Ale dobre, to by sa ešte dal, lenže potom sa ho pýtajú, že no, a prečo ste sa teda pridal k tomu májovému povstaniu? On hovorí, tak ako už Slovenská republika už neexistovala, tak ako, no takže ako, takže neviem, ako, či nešťastne zvolená obrana, alebo či jednoducho ako mal takéto jednoduchšie uvažovanie. Fakt neviem, ako v každom prípade veľmi nešťastná postava slovenských dejín. Ako, samozrejme, ako nepochopil... Ty ho vykresuješ, že to bol troška nešťastník. Áno, vyslovene ako, že prosto nedokázal, či už nechcel, alebo či to bolo nad jeho schopnosti zorientovať sa jednoducho v tých dejinných udalostiach. To už skutočne, ako tu už nestačilo držať sa tých vojenských príručiek, tu už jednoducho človek musel do toho zapojiť nejakým spôsobom svoju inteligenciu. Podobne, ale svedomie možno áno, nejaké podobne, občianské. Áno, podobne generál četníctva Timoteus Ištok, alebo Eštok. Takisto, presne tá istá príčina, presne to isté jednoducho. A takisto skončil na popravisku. Takže to je presne ten istý dôvod. Takže toto je, ja som ešte preskočil tento obrázok, keď som sa bavil o tých pilotoch, sme odleteli bleskovo k tým našim potížistom, keď to takto poviem. Opakovanie Matka múdrosti, tento slajd som už mal pri stíhacích pilotoch. Z tohoto slajdu sa povstania nezúčastili. Toto je rotník Jan Rižňák, najúspešnejší slovenský pilot na východnom fronte. Ten mal oficiálne, alebo teda... Ktorý bojoval na strane Nemcov. Áno, na strane osy, tak toto povedzme. Oficiálne ležal so slepým črevom. Takže povstania sa nezúčastnil ani Otto Smyk, ale ten ako bojoval ako na západnom bojisku. Všetci, vo Veľkej Británii. Áno, áno, presne tak. V celkosti zahynul pár týždňov po povstaní pri nálete na jedno holandské zoradište. No, major Dumbala,
povstania sa zúčastnil dokonca na konci povstania. Počkaj, teraz sme si ho neukázal, to je vpravo... Vľavo hore. Aha. A Otto Smyk je potom ktorý? Otto Smyk je dole v strede. Á, dole v strede. Hej. Takže major Ďumbala, on je známy ako veliteľ prvej garnitúry slovenských letcov na východnom fronte, ale zapojil sa aj do povstania, pravda, už nelietal, bol veliteľom leteckej skupiny. Jemu patrí zásluha na organizácii leteckých operácií, on to je ako najmä tá organizátorská a veliteľská práca. Spolu s plukovníkom Čirskovom, ktorého ukážem tiež, organizovali práve ten letecký most, ktorý, treba povedať, porovnanie. Ja som povedal, 1150 letov vykonal ten 5. Orlovský zbor, vyše 500 letov vykonal prvý československý stíhací pluk. Jeho veliteľom je, prosím tu, neskôr generál František Fajtl, tento bradatý usmiatý, vlastne bradatý, áno, Čech. A ďalších asi 300 letov, dač okolo 300 letov vykonala kombinovaná letka. To je to, čo sa podarilo poskladať ako z tých, by som povedal, z toho inventára leteckej školy. Respektive vrátili sa dva Messerschmitty B109G z tej skupiny vzdušných zbraní, ktoré preleteli za východný front, tak sa potom vrátili. Prvý stíhací pluk si pripísal za ten mesiac aj niečo, necelé dva mesiace bojov, asi 9 zostrelov, ak si dobre pamätám. A plus, keď niekde sa uvádza dokonca 13, ale pokiaľ ja som sa dopočítal 9, plus nejaké lietadla poškodené na zemi a tak ďalej. Ako Nemci stratili asi 40 lietadiel ako dohromady akože na povstaleckom území. Kombinovaná letka. To sú ale celkom slušné straty. To sú slušné. Teda, ako treba vďaka stíhaciemu pluku môžeme hovoriť fakt od polky septembra a vďaka tomu, že Američania zbombardovali to letisko Nový Dvor a Piešťany, tak môžeme hovoriť, že povstalecké vzdušné sily si udržiavali nie síce nejakú dominanciu, ale prevahu nad vzdušným územím. Možno aj fakt, ktorý nie je úplne že známy. A treba povedať, že v hlásení nemeckých síl akože jednak akože veľké uznanie ako, alebo teda veľké sťažnosti na agresivitu ako povstaleckého letectva. A čo je nedocenené, ako ani nejak sa nejak moc nezistuje, Nemci sa hodne sťažovali na kvalitu protilietadlovej palby. Ako dokonca aj... Že bola dobrá teda. Že bola dobrá. Aj nálet, ktorý sa neuskutočil 31. augusta, potom neskôr 2. septembra sa zautočil do Bystrice na vysielač, ktorý bol poškodený, potom už vysielanie išlo z mobilného vysielača. A 4. alebo koľkého septembra sa opakoval nálet na letisko Triduby, o ktorom mi rozprával aj môj starý otec, lebo ten nálet bol veľmi ťažký. A vo vyhodnotení činnosti ako prvé tej leteckej skupiny tam bolo, že ako neúspešná protiriadová činnosť, oni nevideli, že pozostreľovali po dve lietadla v tých. To až Nemci ako priznali o svojich oných, že fakticky stratili vždycky po dve lietadla. Mm-hmm. Čož bolo akože celkom slušný výkon. Povedal by si to, čo sa hovorilo o slovenských vojakoch, že slovenskí vojaci boli celkom dobrí v taktickej improvizácii? No ono celé povstanie bola improvizácia. Mm-hmm. Celé povstanie akože toto skutočne... Myslím, že ako v tom malom nabojisku. Záležalo hodne od osoby veliteľa. Keď to bol veliteľ, ktorý mal skúsenosti z toho východného frontu, takže paradoxne tá účasť na východnom fronte koniec koncov na niečo bola. Keď to bol dôstojník, ktorý mal skúsenosti, bojové skúsenosti z východného frontu, tak tie výsledky boli znateľne lepšie ako na tom bojsku. Než keď tomu veľ nejaký záložný dôstojník, ktorý skutočne jediné, čo mal, bola stará príručka Československej armády. Čiže možno poučenie do súčasnosti, že je dobré, že Slovensko posiela do tých všetkých misií medzinárodných svojich vojakov, lebo získajú tam skúsenosti, ktoré sú nezaplatiteľné. Jednoznačne bez diskusie. Nedokončili sme Ďumbala. Potlačení povstania išiel do hvor, padol do zajatia a bol zavraždený Nemcami. Doslova do písmena. To bola tá letecká skupina, odišli do hvor aj príslušníci americkej a britskej misie. Tu, ak sa nemýlim, jej osudy zmapoval Bohuslav Chňoupek, neskorší minister zahraničia Československa. Treba povedať, áno, tiež padli do zajatia a boli postrieľaní. Ale ich postrieľali tí gardisti, to neboli Nemci, ktorí ich postrieľali? Nie, postrieľali ich Nemci. Nemci ich postrieľali? Nemci boli popravení.
Neboli popustavé, boli odveze, odviezli ich, vypočuli ich, postrieľali. To bola tá angloamerická misia. Áno, a keď áno, už hej. hovoríme teda o iných národnostiach, tak francúzski partizáni sú často vyzdvihovaní. Dokončím pilotov a prepáč, hej, dobre. No. Takže v Pravohore Rudo Božík, najúspešnejší slovenský stíhač počas slovenského povstania 2,5 zo strelu. Myslím, že lietal na Messerschmitte. František Ciprich, to je ten protagonista toho unikátneho zostrelu. Keď sa to spočíta, tiež mal 2 zostrely počas povstania. Najúspešnejší stíhač prvého československého stíhacieho pluku bol Leopold Schrom, ak si dobre pamätám. Takže tak koľko zostrelov, nevieš? Ja ich neviem ti povedať. Ale to zase nevyzeralo, že 2 zostrely, 2,5 zostrelov. Oni takto, hovorím, 9 zostrelov je preukázaných, čo sa týka toho stíhacieho pluku. Dokonca sa uvádza niekde 13. Ako tam je vždycky niečo. Čiže asi na tých 40 nemeckých zostrelov asi teda bolo veľa pilotov. 40 nemeckých, pozor, 40 zničených lietadiel. Väčšina z týchto lietadiel zničených bola na zemi. Aha. To zničili buď pri pozemných útokoch, alebo akože veľkú časť z toho zničili práve Američania pri bombardovaní. A vo vzduchu teda bolo ich asi koľko? To je tých, jak som povedal, 9 v zátvorke 13 stíhací pluk, 6 v zátvorke 8 kombinovaná letka. Koľko lietadiel slovenských zničili Nemci, zostrelili Nemci vo vzdušných súbojoch? Jedno jediné, vo vzdušných súbojoch zostrelili jedno jediné. Počkaj, to naozaj? Áno, všetky ostatné straty išli na úkor protilietadlovej palby. Stratili sme jednu jedinú krávku, to znamená šmolík letov Eš-328, ktorý zostrelila až Štuka. To je ten paradox. A ďalšie slovenské lietadlá, ktoré zničili, boli zničené možno na zemi? To bolo na zemi. A tých bolo koľko? Vieš čo, to sa dosť ťažko počíta, lebo oni tie lietadlá na zemi boli niektoré zničené viackrát. On totiž to ako potom povstalci urobili tak, ako tam pri Troch Duboch bola záložná letičná plocha a tam jednoducho oni nasimulovali, že to skutočné letisko je tam a do značnej miery tie nálety sa potom vybíjali na tej záložnej letičnej ploche. Kde postavili všetky tie nepotrebné staré lietadlá, ktoré ona. Ale tie počty zničených postaleckých lietadiel sú akože dosť vysoké, ale treba povedať, že väčšina z toho boli aj tak nepoužiteľné dvojplošníky, ktoré skutočne fungovali len ako cieľ. A teda vo vzdušných bojoch to boli jedno bojoch, versus jedno nemecké, ano. Ktorých bolo dokopy teda... No, 9 plus 6, keď vezmeme konzervatívne. 15, áno. No. Dobre, a chceš ešte niečo k vzdušnej vojne, alebo ideme k tým možno Francúzom? Alebo poďme k tým Francúzom. Medzinárodná účasť na Slovenskom národnom povstaní. No, ja som akože do tohto zaradil, akože neboli sme v tom sami. Toto je prosím pekne plukovník, tu už je v povojnovej uniforme generála Vladimír Přikryl, ktorý je veliteľ ktorý bol veliteľom 2. paradesantnej brigády. Čiže Čech? Čech, áno. Tiež po vojne, ako aj tým povstaleckým veliteľom, ani jemu sa po vojne nevyhla, ako už po prevzatí moci komunistami, ako nevyhli sa mu akože represie. 2. paradesantná brigáda, jej nasadenie bolo veľmi úspešné, fakticky bola to jednotka, ktorá ako posledná z tých postaleckých ako držala pohromade, plus ešte tam bola 10. protilietadlová brigáda, 10. protilietadlová batéria, ktorá ešte pri motičkách akože kryla ako postalecký ústup. Jedna mrzuto sa spája s tou 2. parabrigádou, pri ústupe stratila bojovú zástavu. Čože je dosť, ako, že je to skôr taký morálny. On je, tam sa hovorí, že jednoducho keď v záverečných fázach bojov jednoducho hrozilo časti jednotky, ktorá práve, kde bol práve tento vlajkonosič, hrozilo zajatie, tak tú vlajku zavinuli práve jedného vojaka do tej vlajky a pochovali ho. Len akurát už sa nezachovalo kde. Takže je isté, že tú zastavu Nemci neukoristili. Ale jednoducho... Čiže je to pripomienka, že na SNP sa zúčastnili aj Česi? Áno, takto. Treba povedať, 70% mužstva 2. parabrigády boli Slováci. Tak. Lebo to boli vlastne ľudia, ktorí prebehli na východnom fronte na sovietskú stranu. Hej, ale to velenie mal Čech, Vladimír Přikryl, treba mu zdať čest, bol to veľmi schopný dôstojník. Toto francúzsku jednotku zastupuje, alebo teda velil jej kapitán Georges Delanunier. Ako sa sem tí Francúzi dostali? Zo zajateckých táborov. On bol pôvodne zajatý v Náchode.
pokúsil sa viackrát uniknúť, potom bol dolapili ho v Maďarsku, jem teda na viackrát a po vypuknutí povstania sa dostal na povstalecké územie, tu zorganizoval útvar alebo jednotku cirka z ďalších 250 francúzskych zajacov, veľmi úspešne a veľmi dravo zasiahli práve do bojov o Strečno, kde sa práve ako kde práve sa vyznamenal ten prápor to neskoršieho generála Teodora Schleicharta. Čiže mali sme tu tú britsko-americkú misiu, máme tu samozrejme Čechov, máme tu Francúzov. Ja som teda hodne akože nasypal za golier tým sovietským partizánom, ktorý teda ako ktorých účasť skutočne je veľmi kontroverzná. Musím ale vyzdvihnúť akože aj pozitívny podiel tu už v uniforme generála povojnovej, ale ako u nás bol v hodnosti plukovníka generál Boris Fiodorovič, teda plukovník Boris Fiodorovič Čírskov, vedúci leteckej skupiny 5. Orlovského zboru. On v podstate tu bola to skupina, ktorá organizovala, prijímala, navádzala práve tie lietadlá toho 5. Orlovského zboru, ktoré zorganizovali ten most letecký, ktorý vďaka ktorému ako po strate tých zbrojníc Kvetnica, čiastočné Nováky, sa potom práve najmä čo sa týka protitankových pušiek a samopalov sa práve najmä munície sa doplňovali zásoby práve vďaka tomuto leteckému mostu. Toto tu dole, to je tiež Rus Ivan Ivanovič Skripka, studentský, to je náčelník vojenskej misie pri štábe povstaleckej armády. V podstate, ak sa podarilo, s tými partizánmi bola ťažká spolupráca, ale ak sa napokon niečo podarilo ich umravniť, tak to bola práve zásluha tohoto človeka. V podstate po roku 1990 sa hovorí aj o tom, že pochopiteľne Židia, ktorí boli prví na odstrel, tak hľadali potom záchranu na tom povstaleckom území. Niektorí sa tiež zapojili do povstania. Áno, eviduje sa takmer 1800 príslušníkov, ako teda Židov, ktorí sa zúčastnili v prevažnej miere v partizánskych oddieloch. No a potom taká zaujímavá téma sú ženy v povstaní. Treba povedať, že dokopy ten český živel, ako bol samozrejme druhý najpočetnejší a odhad sa pohybuje niekde 2-2,5 tisíc ako Čechov, že sa zapojilo do povstania. A hovorím, tých Židov to je pod 2000, to je tak 1600. A teda potom ženy a povstanie dneska teda je módne vyzdvihovať, aj teda byť genderovo vyvážený. Hej. A teda vieme, že ženy aj pri myslím, že v parabrigáde, aj pri tých partizánskych oddieloch, tam sa zúčastňovali, či už boli ako zdravotiačky alebo ako radistky. Zastávali ako priamo, nebolo zvykom vtedy posielať ako ženy na bojové pozície do prvej líny, ale tieto posty že radistiek a zdravotiačiek, tie boli akože dosilne. Ako tie zdravotiačky prakticky výhradne, radistky do značnej miery boli práve obsadzované akože ženami. Tak. Dobre, čo máme ďalej? No, ďalšia, ako prečo, ako tiež ako to vykreslovanie ako partizánov, že to nesedí, pretože skutočne povstalci síce nemali nejak extra modernú výzbroj, to čím nedostatkami, ktorými trpela slovenská armáda, trpeli aj povstalci, ten pohyb, to množstvo tých tankov, aj po tých stratách v tých prvých dňoch, sa tak pohybovalo stále niekde okolo stovky, treba povedať, ale nie všetko boli bojaschopné veci, ako podarilo sa napríklad včas odviesť sklad zbrojnej techniky z Martina, kde sa zachránilo cez 20 tankov, ale nepojazdných. Takže podarilo sa ich spojazniť? Podarilo sa ich použiť. A čo, ako stacionárne? Ako stacionárne, alebo v pancierových vlakoch. Prídeme k tomu. Takže on to množstvo tej techniky, ktorú malo povstalecké velenie k dispozícii, treba povedať, referátu útočnej vozby velil major Štefan Čáni a priamo veliteľom práporu útočnej vozby bol, krycie meno Vojtech, bol kapitán František Ploskuňák, teraz hodnosť nie, ale Ploskuňák určite. Takže hovorím, to množstvo sa pohybovalo cirka, hovorím, plus minus 40, ale hovorím, problém bol, že on sa, ako ten terén na Slovensku ani neumožňoval nejak nasadzovanie veľkých formácií, takže boli nasadzované väčšinou ako po jednom, po dvoch, respektíve výraznejšie nasadnutie vo veľkosti roty bolo práve pri tom Telgarte. Toto je zaujímavá vec. PZ-4 verzia N, ktorí tesne pred povstaním boli dovezené, 5 kusov bolo dovezené na Slovensko, skončili v Martine,
5, ale bojaschopné boli 4, jeden mal zadretý motor, ako hneď už pri, ešte pri naložení sa to zistilo. Ako sa dostali na Slovensku, že slovenská armáda ich kúpila? Ešte, áno, keď od boli Nemecka. V rámci programu Eiche. Začiatkom roku 1944 sa rozbehol tzv. Program Eiche, čo bolo dozbrojenie slovenskej armády, aby bola schopná brániť ako tie karpatské proti priesli. Sovietom. Hej. Presne tak. No. Tak akože v rámci toho, akože aj povstalé vojenské ústredie dúfalo, že doplní akože tieto zbrane. Akurát, hovorím, dopadlo to takto, že prišlo 5 tankov PZ-3, Ausführung N, došlo 5, bojaschopné boli 4. Treba povedať, toto už v danom momente nebol ako zrovna najmodernejší výkrik techniky. Tieto tanky PZ-3, Ausführung N, vznikli, by som povedal, ako improvizácia, ako podporná zbraň k tankom, najmä tankom Tiger. Takže tank tiež potrebuje, aj ten ťažký tank, aj ten najmocnejší tank potrebuje jednoducho podporu, akože, aby ho niekto kryl. A na to konto, keď boli tanky PZ-4 vyzbrojené dlhohlavňovým 7,5 cm kanónom, tak v skladoch ostali tieto krátkohlavňové 7,5 cm kanóny, ktoré sú síce nie vhodné k protitankovému boju, ale sú vhodné k ničeniu opevnení a polných opevnení a boju proti pechote. Takže tento tank mal pôvodne, hovorím, kryť Tigra, ocitol sa takto na Slovensku, 4 z nich, hovorím, prešli nasadením, minimálne jeden bol zničený pri priekope, teda pri vrútkach, ukážem, mám jeho záber. Základom delostrelectva povstaleckej armády bola 10 cm hufnica 14/19. Dávam do pozornosti, budem s tým o tom hovoriť pri pancierových vlakoch, ktorá mala nedelenú tzv. chobotovú lafetu. Takisto to, čo som spomínal... Veľmi... Počkaj, či tá hufnica, to je obrázok v pravohore. To je v pravohore, áno. Dobre. To ostatné, to už je technika z druhej svetovej vojny. Tuto vpravo dole, to je kolóna protilietadlového delostrelectva, o ktorom som hovoril, že protilietadlové delostrelectvo napriek, ani sami povstalci si neuvedomili, aké bolo účinné a aké bolo na protivníkovej strane obávané. Tá výzbroj bola zmes starých československých protilietadlových kanónov 86 mm a samozrejme boli vo výzbroji aj moderné flaky nemecké 8,8 cm. No a toto je to, čo sa stalo symbolom toho povstania. To sú tie pancierové vlaky, ktoré vďaka ich postavenie bolo možné vďaka tomu včasnej evakuácii toho skladu útočnej vozby z Martina. To boli dva vlaky? Tri. Treba povedať, ako Československá armáda mala pomerne tradíciu v pancierovaných vlakoch, ako sa osvedčili už v tej vojne 1919-1920 a stále existovali. Akože ako vo vojne o Slovensko proti Maďarsku. Áno, táto zbraň síce akože už mala ten zenit za sebou, ako najmä v súvislosti s tým, ako sa rozvíjali ako pozemná obrnená technika, ale aj keď Československá armáda stále udržiavala ako aj mobilizačné plány na rozvinutie tzv. Improvizovaných pancierových vlakov a jeden z nich bol postavený aj počas mobilizácie 1938. Jeho konštruktorom bol práve tento pán Hugo Weinberger, ktorý si po vojne poslovenčil trošku priezvisko Velan. Takže Hugo Weinberger pomlčka Velan. A kvôli čomu? To bolo židovské, to bolo asi aby to, židovskému pôvodu? Po vojne nebolo dobré akože mať nemecké priezvisko. Ako tak čiste akože z politických imidžových dôvodov, nazvieme to takto. A priznám sa, neovládam až tak nacionálie tohoto pána, ale to krstné meno Hugo tiež evokuje, že asi mal karpato-nemecký pôvod, ale ja ho mám tiež, takže ako, no. A Žiarovský je novotvar, to je na genealogickú debatu na inokedy. Čo sa týka ako konštrukcie, takže Hugo Velan ako bol autorom práve toho obrneného vlaku, ktorý bol postavený počas mobilizácie ešte podľa československých príručiek. Vo chvíli, keď vypuklo povstanie a povstalecká armáda sa potýkala úplne so zúfalým nedostatkom ako ťažkej techniky a tankov, tak padol nápad, predpokladám, že jeho inšpirátorom bol práve ako Hugo Weinberger Velan postaviť ako pancierové vlaky. Hneď 4. septembra sa začalo so stavbou. To, čo bolo akože novum oproti tým československým plánom, bola práve stavba týchto tankových vozňov. Ja ich konštrukciu približím na ďalšom slajde. Tá konštrukcia bola asi nasledovná, ako
dneska hovoríme o kompozitovom pancieri, tak ako práve povstalci použili niečo ako, alebo Hugo Weinberger použil niečo ako kompozitový pancier. Jednoducho vzal sa klasický vagón, ako keďže ale mali nedostatok ako pancierového plechu, tak dovnútra s odstupom 15 cm od vonkajších cien bola postavená z foštní vnútorná krabica. A priestor medzi nimi bol vysypaný štrkom a vonkajšok bol obitý kotlovým plechom. Vznikol kompozitový pancier. Improvizované znúdzecnosť, ale za intenzívne nasadenie všetkých troch vlakov nepoznám jediný prípad, že by túto pancierovú ochranu bola prestrelená. Oni tie tri vlaky prežili všetky, vojnu? Všetky prežili. A teraz to meno, to je Štefánik, Hurban? Štefánik, Hurban, Masaryk. Tri vlaky. Toto konkrétne je Štefánik, vidíme ešte takéto strakatej československej kamufláži. To sa ukázalo ako veľmi nevhodné, takže prešlo sa na klasický khaki zelenú, s tým, že ešte sa pokladal povrch vlakov Čečinov. Takže ono sú nejaké fotky, ale akože takto naholo ten vlak. Toto je práve to, čo sú práve ako toto je zo skúšobných jazd. Tu vidíme ešte pôvodná verzia, kde kryté sú len kolesa, už neskôr toto už je zo súčasnosti, vidíme, že predlžili to krytie podvozku aj medzi jednotlivými podvozkovými skupinami. Stalo sa to potom, čo pod gulometným vozňom vybuchol granát, črepiny prerazili podlahu a zranili jedného z gulomečíkov. Počul som, že vraj tam, kde chrbát stráca svoje statočné meno. Takže ale výsledok bol akože ten, že jednoducho zlepšila sa táto pancierová ochrana. Tá kompozícia toho vlaku bola predbehový tykadlový vozeň, ktorý slúžil ako ochrana pred mínou, ako aby jednoducho, lebo smrteľné nebezpečenstvo pre tieto vlaky bola podminovaná železnica, takže na nej sa zároveň viezli náhradné kolajnice, náhradné pražce pre opravu trate. A jeden z veliteľov pancierových vlakov, konkrétne František Adam, veliteľ vlaku Štefánik, tam vozil sidecaru, na ktorou jazdil na rekognoskáciu trate. Motorku so sajdou. Aha, dobre. No, druhý vagón bol delostrelecký vagón, kde bolo, a práve tam sa prejavila, toto je to, že s problémom, keby bol klasická rozovierateľná lafeta, kde jak túto znevione, by bol trošku problém, použil sa starý kanón, nie táto 10 cm ufica, ale starý 8 cm rakúsko-uhorský kanón, ktorý zase v podmienkach toho horského terénu, kde sa pálilo na kratšiu vzdialenosť, ako plne vyhoval, a práve že to, že mal trošku nižší výkon, zľahčovalo jeho inštaláciu dovnútra tohoto vozňa. Čiže taká celkom úspešná improvizácia. Áno, celkom úspešná improvizácia. To rydlo lafety potom opreli o pražec, naprieč upevnený pražec, dokonca neskôr Hurban a Štefán, a dorobené to bolo aj pri Štefánikovi, sa tam dávala potom ešte dávalo listové pero, akože aby to odpružilo. Štefánik mal ešte, nemám to tu, mal klasický otvor a tú posádku chránil len štít kanónu, potom Hurban aj Masaryk už mali sofistikovanejší otvor, kde bol predtým samotným kanónom ešte taký pancierový štít, v ktorom bol už len vertikálny výrez, a ten štít samotný chodil v takých kolajniciach, takže tá posádka toho kanónu bola lepšie chránená. O tankovom vozni budem hovoriť podrobnejšie, lebo tie si to zaslúžia. Posádka, lokomotíva, pôvodné československé predpisy predpokladali, že tam bude posunovacia lokomotíva, ale vzhľadom k zvýšenej hmotnosti celej súpravy, tie dva tankové vozy, s tými sa nepočítalo, tak inžinier Velan použil lokomotívu rady 432, to je klasická lokomotíva pre nákladné vlaky, a vidíme, ako zase pokúsili sa využiť maximálne tie plechy, ktoré mali, čo boli kotlové plechy, potom pre Masaryk už sa podarilo použiť z podbrezovej plechy, ktoré boli síce nie ešte klasické pancierové, ale boli používané pre tlakové trupy ponoriek, taký analogický tlak. Riešilo sa to tak jednoducho, že dva či už 7 alebo 10 cm plechy, aké boli k dispozícii, sa dali s nejakým odstupom od seba a medzi nich sa nasypal buď piesok alebo štrk. Zase postavci zaimprovizovali, vytvorili kompozitný pancier. Toto samozrejme to neposkytovalo takú ochranu, akú poskytovala akože tá 15 cm kompozitná vrstva ochrany. Takže k poškodeniu alebo teda k priestrelu tohoto panciera došlo v bitke pri Pohorovskej maši. Tam posádka rušňa bola ťažko zranená a potom musel vyprošťovať druhý vlak.
súpravu uzatváral gulometný vozeň, ktorý mal 5 gulometov, vzor 37. Ešte taká zaujímavosť, že v streleckých pozíciách mali také krabice s perforovaným vrchom, nich bolo vápno, ktoré pohlcovalo splodiny. Povystrelové splodiny. Tuto to trošku nevidno, na tomto, tento vagón bol zároveň akože veliteľský, záložné veliteľstvo bol záložný veliteľ, alebo zástupca veliteľa mal pozíciu v gulometnom vozni, bola vytvorená kopula na trojnožke a zase improvizácia. Zákopový periskop na trojnožku a u jeho objektív sa umiestnil akurát hore do tej kopuly. Toto je iný steampunk. Áno, ešte sa ťa chcem spýtať. Aby som nezabudol, budeme o tých filmoch hovoriť. Je film Deň, ktorý nezomiera. Myslím, že sa tak volá ten film. Má to taký bondovský názov, ale je to o povstaní. Zrovna o povstaleckom vlaku. A je to, technicky je to nádherný film, preto som si spomenul, lebo tam zrovna tú trojnožku s tým zákopovým periskopom perfektne ukazujú. Akurát, ale je to ukážka, ako toporne tá komunistická kinematografia roubovala, nenapadá ma iný výraz, tú povstaleckú armádu na tie komunistické ideologické floskuly. Takže osádka pancierového vlaku má červené pásky na čiapkách a takéto veci. Akože, no. Čo nebolo teda v realite pravda. A teda ešte sa ťa spýtam, lokomotíva bola uholná lokomotíva? Klasická. Alebo uholná, to bola naftová? Tu má komín. Tu má komín. Toto je práve problém Štefánika. Nepodarilo sa, vidíš, tu máš krytie parného domca, takýmto hranatým pancierom. Nepodarilo sa celkom vyriešiť pri Štefánikovi zakrytie dýmnika a komína. Toto sa podarilo definitívne úspešne vyriešiť až pri poslednom vlaku pri Masarykovi. A ten mal, ale všetky tri mali párnu lokomotívu? Všetky tri mali párnu lokomotívu teda, rady 432. Ak som znácom nepoplietol tie čísla, nie som nejaký odborník na lokomotívy. Takže toto bol, tu dole vidíme, toto sú už zábery, myslím, že to je z roku 2019, keď som bol v Bystrici v múzeu. Toto je gulometný vozeň a toto je práve ten dielový vozeň. No a toto som sa ťa chcel spýtať. Tankový vozeň. Toto som sa ťa chcel spýtať, že teda hovorí, že všetky tri vlaky prežili vojnu. Áno. Kde sa nachádzajú teraz? No, kde to, si ich môžu to, naši, ak teraz... To, čo naši diváci zostalo, by chceli vidieť, tak to, čo si zostalo, to je práve, hovorím, gulometný vozeň, tuto za ním je tankový vozeň v múzeu v Banskej Bystrici, Múzeum Slovenského národného postania. Takže hovorí, že sa nezachovali celkom, že len ich časti sa zachovali. No do dnešného dňa sa nezachovali, ako boje prežili. Respektíve, oni ich na konci povstania boli sústredené, dva boli v tuneli pri Ulanke, jeden bol, myslím, pri Harmanci a jednoducho posádky ich znehodnotili, ako povyberali zameriavače, závery, čo sa dalo rozbili, ale akože vlaky ako také, ako dokonca minimálne aj tento gulometný vozeň prežil preto, lebo ho potom Nemci zaradili ako do nejakej svojej súpravy. A prečo potom hneď neboli premenené kompletné vlaky na muzejné účely, veď to bola veľká vec? Tento bol, tankový vozeň sa zachránil tak, že bol v areáli, dlhú dobu v areáli železničných opravovní vo Zvolene. Tento gulometný vozeň, ja si pamätám ešte ako chlapec, že bol v múzeu v Bystrici. A teda kompletne sa všetky vagóny sa nezachovali. Vagóny sa nezachovali. Takže inak, múzeum SNP v Banskej Bystrici. Áno, presne tak. Inak zaujímavý bol v 2014. alebo kedy, bol pri príležitosti okrúhleho výročia SNP, bola urobená rekonštrukcia vlaku Štefánik, samozrejme lokomotíve problém, ale použil sa, dokonca myslím, sa urobila replika tohoto delového, replika delového vozňa, originálny bol tento gulometný a tankový, urobila sa ešte replika delového vozňa, takže dokonca obišlo to Slovensko. Uh-huh. Jeden čas stál tuto v Bratislave, v Dopravnom múzeu, tam som si ho bol pozrieť. Hey. No. Dobre, poďme k tomu tankovému vozňu. Za ten tankový vozeň, základom toho tankového vozňa bol tank LT, nepojazdný tank LT-35. Čiže starý predvojnový československý tank? Starý predvojnový československý tank, z ktorého bol vybraný motor, aby bola tým pádom zväčšená zásoba munície. On bol postavený na plošinový vozeň a jednoducho obstavaný pancierom. Vytvorili sa dokonca dve také plošiny. Tu bolo buď miesto pre výsadok, alebo pre protilietadlo. Koľko mužov ho obsluhovalo? Správna otázka. Posádka toho vlaku, takto treba to rozložiť. Tá posádka z vlaku sa skladá dala z dvoch. Pancierový vlak sú fakticky dva vlaky.
bojová súprava, ktorú tu vidíme, a zabezpečovacia súprava, ktorú ťahala už nepancierovaná lokomotíva. Tam boli tri ubytovacie vlaky, dielenský vlak, zdravotnícky vlak, zásobovací vozeň. Dokopy obrnený vlak alebo pancierový vlak predstavoval jednotku o veľkosti roty. Bavíme sa 100-120 ľudí. Posádka sa delila na dve časti. Na obsluhu zbraní to boli vojaci a obsluhu vlaku to boli mobilizovaní železničiari. Predpokladám, že asi mali tam aj nejakú kuchyňu? No samozrejme, v tej, akože, ono byť v tom vagóne, byť v tom vlaku je dosť nepohodlné, takže v tej zabezpečovacej súprave bola aj kuchyňa. Zabezpečovacia súprava zostávala vždycky v bezpečnom tyle v najbližšej železničnej stanici. Je to neuveriteľné, že ako v našej vojenskej histórii zohrali vlaky úlohy, lebo ano. Na vlakoch sa teda československí legionári premávali Sibírov po transsibírskej magistrále, vlaky máme v SNP, ako neuveriteľný príbeh. A teraz všimni si tú väžu toho tanku LT-35 a všimni si túto väžu. Okamžite si všimneš ten rozdiel, že prosto tu je niečo naviac. No. Pancierový vlak Hurbán pri boji pri Čremošnom, zase sa stalo, že ako v zápale boja vlak predbehol vlastné jednotky, vbehol do terénneho zárezu, kde výšiny ovládali Nemci. Okamžite protiútok Panzerfaustami, došlo k prestreleniu obidvoch tankových veží. 5 alebo 6 ľudí tam zahynulo, ale posádka vlak dokázala vyviesť spalby. Reakciou na to bola ďalšia improvizácia, keďže vo zvolenie mali výborne zvládnutú technológiu oblúkového zvárania, tak vďaka tomu aj sa dokázal potom urobiť alebo vytvarovať to pancierovanie tak, že dokázali s tým obaliť celú lokomotívu, lebo pôvodný československý návrh bol taký, by som povedal, nie celkom dokonalý, ten rátal nejak s reťazami a s vrecami piesku a podobne. Tak dorobil sa dodatočný pancier, tuto prosím pekne môžeš vidieť, už aj na tomto vlaku, takými obrúčami stiahnutý. Takže tá obsluha toho tankového vozňa jednak bola v tanku, jednak ešte od 10 mm alebo centimetrové pancier ho chránil ako zo spodu a plus ešte dodatočná ochrana tejto veže. Inak táto veža, ktorá je v Bystrici, má jednu zaujímavosť. Toto je dokonca ten tankový vozenie z vlaku Hurban, kde sa už potom tie veže robili, dávali na novo, lebo boli zničené v tom boji pri Čremošnom. Veža je z tanku LT-35, ale kanón je A7 z tanku LT-38. Takže ďalší príklad ako takej technickej improvizácie. Každom, ako hovorím, tie vlaky prešli veľmi intenzívnym bojovým nasadením. Prosím, tu máme nadporučík František Adam, veliteľ vlaku Štefánik, nadporučík Martin Ďuriš Rubánsky, veliteľ vlaku Hurban a kapitán Jan Kukliš, veľmi skúsený protitankový delostrelec, zároveň zničil dva transportéry v bitke o Strečno ako veliteľ batérie protitankových diel a on sa stal veliteľom 3. pancierového vlaku Masaryk. Čo sa týka nasadenia tých vlakov, hovorím, prvý červený, červenou je zobrazený Štefánik, jeho prvé nasadenie bolo spolu s útokom proti parabrigády v priestore Stará Kremnička, Hronská Dubrava, Jalná, kde sa podarilo stabilizovať front. Následne potom tu pôsobil, vidím, do 18.10. Ako náhle sa začala generálna ofenzíva, tak bol nemecká generálna ofenzíva. Áno, nemecká, tak bol okamžite nasadený na trať Dobrániva Krupina. Tam dokonca tiež sa podaril ako lokálny protiútok, pri ktorom sa podarilo aspoň na nejaký čas stabilizovať frontovú líniu. Následne pôsobil pri Výglaši. Medzitým treba povedať, že jeho stavba trvala cirka 1,5 týždňa, druhý Hurban. Ten bol stavaný už len asi 9 dní, alebo tak nejako, a Masaryk bol urobený doslova do písmena, Masaryk bol urobený za 9 dní a Hurban bol urobený za 11 dní, tak by som to povedal. Takže sa to, napriek tomu, že teda ten Hurban, Masaryk mal dokonca o jeden tankový vozeň viacej, ten mal 3 tankové vozne, takže on, a Masaryk mal ešte jeden štvrtý, akože záložný. Hurban, hovorím, nasadil pri Čremošné, o tom som hovoril, následne po generálnej ofenzíve spolu s Masarykom bol presunutý na trať Brezno-Červená skala. Tu došlo k
tomu, čo som hovoril, k tomu priestrelu kabíny, vlaku, ale stalo sa to Masarykovi, treba povedať, ako ten vlak už prišiel ako doslova do písmena do tej záverečnej fázy bojov. Ja keď som ako chlapec chodil so starým otcom, tak prizvolenie, pri tom panciráku si pamätám, jeden rok som sa rozprával s človekom, ktorý mi rozprával príhodu práve z povstania, ako vyprosťoval pancierový vlak, že prišiel, zobral, bol rušnovodičom, odpojil rušeň zo zabezpečovacej súpravy a išiel vyprostiť niekam pancierový vlak. Vtedy som v súvislosti nechápal, neskôr som, ten boj sa stal tu pri Novej Maši. Mm-hmm. Čiže ten človek, čo mi hovoril, bol to skutočne reálny boj, kde pri Novej Maši Masaryk dostal zásah, pretrhol hlavný parovod, ktorý vážne zranil posádku Ružňa, dokonca neviem, či jeden, či Kuríč aj nezahynul. V kabíne, kde syčala para, jednoducho sa nedalo, on tak rušnovodič len zaradil pomaly spätný chod a vyskočili z vagóna, alebo vyskočil z rušňa. Rušeň medzi tým pomaly cúval, našťastie ako v zadnom väzni, kde mal každý z tých vozňov mal samostatnú brzdárskú búdku, tak došlo im, že jednoducho ten vlak nie je riadený, tak zastali tu a potom to sa stalo to, čo som hovoril, alebo došlo k tomu, jednak protiútokom práporu Chryzantéma a následným práve tým pánom, ktorý mi rozprával túto príhodu, ktorý prišiel s Rušňom, jeho Kurič podliezol, vlak pripojil a odtiahli ako potom Masaryka do dielni. Ale už hovorím, to už sa písal 22. október, tam už jednoducho nestihli opraviť tú lokomotívu, tak následne posledných bojov pri Harmanci sa potom Masaryk zúčastnil už s normálnou nepancirovanou lokomotívou zaradenou na konci mm-hmm. súpravy. Ako som povedal, vlaky boli sústredené pri Ulmanke, respektíve pri Harmanci, kde boli maximálne ako znehodnotené a ich posádky ako odišli do hôr. Pridali sa k partizánom. Hovorím, toto som veľmi chcel, ako aby týchto troch pánov, ako by som rád veľmi zdôraznil, ako že toto skutočne sú ako ľudia, o ktorých borci ako o ktorých sa málo vie, ale ako jednoducho takýchto veľa v histórii nemáme. Treba si ich pripomínať. Takže áno, bolo to ako, že tie boje boli kruté, ako som povedal, najmä pri tom Turci. Tu je v podstate jeden zo stratených tankov PZ-3. To je nemecký či postalecký? Toto je slovenský, toto je postalecký. Toto je postalecký tank, vidíš, ako ten krátky sejma, to je štyrcený, predstavné uh-huh. panciere. Toto je Marder 3 Ausführung H, to je to stíhač tankov, práve toto je z roty nadporučíka Achimského. Uh-huh. Tak toto prosím pekne vyzeralo na konci októbra 1944 pri ceste na Donovaly. Posledná jednotka, teda keď nepočítam druhú parabrigádu, už spomínaná 10. batéria, ktorá ako kryla tento ústup ako presnou palbu ponad kopce. Treba ale povedať, že ten, keď vezmeme, ja sa vrátim k tej mape, ten ústup sa konal dvomi smermi. Jednak všetky skupiny okrem tretej ustupovali na Donovaly. Tam ustupovalo aj velenie. Letecká skupina a tretia taktická skupina ustupovali do masívu Polany. Treba povedať, že Gulian ešte urobil jednu rošádu. Prehodil veliteľov tretej a štvrtej skupiny Kunu a Markusa. Uh-huh. To znamená, Markusa stal veliteľom tretej skupiny, ktorá mala bojovať sama na tej Polane a držať sa, čo to dalo. Kuna nebol zlý veliteľ, ale jednoducho tá špecifická situácia tej tretej taktickej skupiny, ktorá akože mala bojovať solo, alebo mala teda ustupovala do hôr solo, vyžadovalo skutočne extra schopného veliteľa, ako a tým Markus jednoznačne bol ústupom. S tou tretou taktickou skupinou sa v rámci leteckej skupiny zúčastnil aj môj starý otec. Mám... Ako pešiak? Alebo? Ako príslušník leteckého personálu, ako, ktorý samozrejme ako po evakuácii Troch Dubov 25. Ustupovali, hovorím, smerom na Hornú Myčinu a odtiaľ potom cez Kyslinky smerom na Polanu. Kde potom letecká skupina Hajlap, prosím pekne, ten južný úsek tohoto obraného perimetru. Treba povedať, že
skupín, tretia taktická skupina, alebo ten jednotky, ako ktorým velil plukovník Markus, sa bránili ešte 2 týždne po páde Banskej Bystrice. To je veľmi čiže, málo známa vec. Čiže Banská Bystrica padla 28. októbra. Áno. A ty ale hovoríš, že tým ešte povstanie neskončilo. Z 28. na 29. vydal Viest svoj známy rozkaz o prechode na partizánsky spôsob boja. Povedzme si otvorene, to bolo gesto. On už v danom momente nemal kontakt s väčšinou jednotiek, akurát mal informácie, že na Poláne sa podarilo sformovať obranný perimeter. Na Donovaloch sa im to nepodarilo. Uh-huh. Tie jednotky sa jednoducho rozpustili v tom lese. Ona aj trošku tak, že tým Nemcom trošku zo začiatku tá pozornosť tých jednotiek, ktoré ustúpili na Polanu, akože unikla. Sústredili sa najmä na tie Donovaly. Takže oni potom sa pokúšali práve prejsť, chránení obidva generáli, aj Golian, aj Viest, sa pokúšali práve dostať na Polanu, ale bohužiaľ pri pohrozkom Bukovci, ako boli vzatí do zajatia, teda ich pozícia. Sampro došlo k boju, pri ktorom bol ich vysokoškolský oddiel ako fakticky rozbitý. To sa ešte ako generálom podarilo uniknúť. Ten problém bol najmä s Viestom, lebo on už, mal trombózu, bol zdravotne ako nespôsobilý takémuto niečomu. Takže ukryli sa v Pohrodskom Bukovci v jednom dome, no ale ako ich pozícia bola prezradená, Nemci teda hrozili, že pokiaľ sa nevzdajú, tak vypália celú dedinu, tak generáli sa vzdali. Po výsluchu myslím, v trase Bratislavy jeden boli potom prevezení a skončili a boli popravení v koncentračnom tábore v Losenburg, to som spomínal. Ešte sa, asi by sme sa mali porozprávať o páde Banskej Bystrice, ktorá je spojená teda s tým, že prezident Jozef Tiso tam potom pricestoval, áno, vyznamenával nemeckých vojakov a teda dáva sa mu to doteraz zavinú a jeho zástancia sa bránia, že on tým, že iba tým gestom, že vyznamenal nemeckých vojakov, ktorí potlačili povstanie, zabránil zničeniu Bystrice. Ako hodnotíš, je to... To, že zabránil zničeniu Bystrice, to je určite blbosť. S prominutím. Zrovnaniu Bystrice so zemou. Zrovnaniu Bystrice. Bystrica bola dobitá bez boja, akože to už ako ani povstalci. Ono aj ťažko, lebo vo chvíli, ako náhle podaril sa prielom od Kremnice, cez, tu je táto šípočka nad, čo je to tam nad Bystricom, no, nespomeniem si teraz. V každom prípade jednoducho hrozilo potom odrezanie jednotiek druhej paradesantnej brigády, ktoré jednoducho bránili alebo teda zaujali obranné pozície pri Radvani, ale potom boli nútení ustúpiť vo chvíli, ako náhle im cez ľavé krídlo začali nemecké jednotky prenikať do tyla, tak potom posledná obranná línia bola pri Motičkách. Kde už, ale to už fakt bol len boj na zdržanie. Bystrica padla do rúk Nemcov v zásade bez boja. A teda ako hodnotíš ten samotný fakt vyznamenávania tých Nemcov? To bolo gesto, akože ja toto nie, že nehodnotím nejako, ako ono to zapadá do toho, čo jednoducho ten Tiso robil v danom momente. Tiso sa sústredil na to, aby dostal zo zajatia čo najviac slovenských vojakov. To, aby to robil, tak jednoducho. Čiže keď povstanie skončilo, tak väčšinu zúčastnených, ktorí prežili, padli do nemeckého zajatia. Áno, tam bolo asi, ja neviem, tam predtým nejakých 10 000 z východoslovenskej armády, alebo 15 000, ďalších nejakých 10 000 padlo do zajatia počas bojov, 3/4 z nich počas posledného týždňa bojov. Uh-huh. No, takže bavíme sa 25 000 cirka zajatých Slovák. Z nich sa asi polovicu Tisovi skutočne podarilo vyreklamovať. Ako jeden z dôstojníkov, že dali inštrukciu, no a kto máte rodiny, kto ste ženatí, kto máte deti, choďte domov. Uh-huh. No, čo už bol zrovna aj povstanie skončilo. Áno, zrovna aj môj prípad mojho starého otca. Tu sa vo chvíli, keď ako sa podarilo, keď Nemci ako preťali akože tú Breznu cestu Hriňová Hnúšťa, tak jednoducho fakticky aj tá Polana bola odrezaná, ale ako niekedy okolo 13. 14. novembra sa partizánom podarilo preraziť to obklúčenie. A práve tento otvor v fronte využil aj, alebo otvor obklúčenie využil aj môj starý otec s kamarátom a jednoducho pod tom takým veľkým, takým širokým oblúkom sa jednoducho vrátili domov. No, trošku takou čiernou skrinkou, ale málo sa to rozoberá, je, že čo sa na Slovensku dialo cca od novembra 1944 do teda apríla
1945, kedy vlastne bola oslobodená Bratislava. Takže zhrňme si to takto. Bojové straty v povstane bolo nejakých 1300 padlých. Na slovenskej strane? Áno, na slovenskej strane nejakých 3,5 tisíca zranených. Civilné obete sa pohybovali nejakých 1000 mužov. Treba povedať, nešlo väčšinu tých tisíc do toho rátam aj obete partizánov, ako napríklad s Klenom a podobne, kde kde jednotka z Jegorovej skupiny postrieľala takmer 200 karpatských Nemcov. Ale teraz oprav ma, ak sa milím, oni potom boli za to aj popravení. Nie? Lebo bol jeden masaker, kde potom povstalecké vedenie vyvodilo dôsledky. Povstalecké vedenie sa snažilo, akože, ale to mohli nejakým spôsobom upletňovať takéto svoju moc iba voči Slovákom. Tí sovietskí velitelia boli nepostihnuteľní. Ešte takto. Tomáš, masakre páchali aj uniformovaní slovenskí vojaci alebo partizáni? Jednoznačne, ako ja viem len o partizánoch. Akože nemôžem vylúčiť, že niečo vyviedli aj povstaleckí vojaci, ale ako tie najväčšie excesy, ako dovolím si povedať, 95% plus išlo na vrúb partizánov. Takisto si zober ten komunistami ospevovaný, jak Veličko zišiel do Sklabine, vyhlásili tam Československú republiku, už sa decentne neuvádzalo, že za 2 týždne tam postrieľali asi 100 ľudí. A išlo to vyslovene vybavovanie si svojich účtov. Takisto Asmolov, na konto Asmolova ide. Teraz si nespomeniem presne lokalitu, ako pri Lubietovej. Koľko Nemcov padlo po povstaní? Vieš čo, neviem ti presne údaj povedať. Či sa to rozmýšľal k nejakému relevantnému údaju, akože som sa nedopátral. Tie odhady sú také, že jednoducho netrúfne. Keď ideme o tom období od potlačenia povstania k oslobodeniu Červenou armádou, potom, tak to bolo také obdobie troška teroru, kedy sa ľudia... To bolo jednoznačné obdobie teroru, ako kde za to obdobie od toho novembra po ten marec, dá sa povedať 45, keď už bola väčšina Slovenska oslobodená, tak bolo vypálených alebo zničených viac než 90 dedín a obcí a stalo to život asi 4000 ľudí. No ja viem, že vtedy napríklad aj v Prievidzi, odkiaľ pochádzam, tak sú záznamy v knihe, čo som čítal knihy o dejinách Prievidze, otvorené masové hroby. Viem, že v tomto období budova, kde je teraz pri múzeu hornonitrianskom, kde je teraz knižnica, že tam fungovalo gestapo a boli tam mučení a vraždení ľudia. Môj rod pochádza zo Žubkova, čo je jedna z dedín v Klakovskej doline, kde to 21. januára 1945 Einsatzkommando Edelweiss, ako v Klaku a vo Strongruni, tam bolo viac než 100, okolo 150 ľudí, ako mužov zastrelených. Potom, že vraj sa tam zjavil nejaký kuriér na motorke a vraždenie ustalo, ale jednoducho ako v každom, ako môjmu starému otcovi a pradedovi tiež pri tomto išlo o život, ktorý jednoducho v najúžšom úseku doliny sa snažili prebehnúť ako na hornohámorskú stranu, teda z tej Žubkovské, lebo na druhej strane kopca boli nemecké dediny, veľké pole a píla. Takže snažili sa ísť na tú druhú stranu tým južnejším smerom. Ako očakávali, že tam Nemci nebudú vraždiť. Tam boli slovenské dediny. Ale teda tam už vlastne vraždili Nemci, Hlinková garda, alebo dokonca, ako sa teraz uvádza, že Ukrajinci uniformovaní ako SS. Postupne dokončí to s tým mojim starým otcom a dedom, ktorí teda prebehli ako asi tak 100 metrov od miesta, kde je dneska akože zastávka autobusu v januári 45, kde napadlo teda obzvlášť snehu, ako našťastie starý otec teda spomenul, že ten strážnik, ktorý stal tam, kde je dneska tá autobusová zastávka, vystrelil po nich 4 krát. Starý to hovoril, že tak, jak sa nabíja puška 1, 2, 3, 4, ak som to hovoril pri tých mauzeráckých záveroch, takže v duchu počítali a vždycky sa hodili ako pri počte 4 o zem. Takže 4, a som dokonca 4 krát akože po nich aj vystrelil, potom sa im podarilo dosiahnuť ako terénny zráz, ako už tam bol potok, tak tam už boli bezpečená starý, teda pradedok, ktorý už mal vtedy, to mu tiahlo na 60-ku v danom momente, tak ten vyčerpaním skolaboval. Takže, ale potom akože prešli, akože dostali sa až do Novej Bane k príbuzným mojej starej mamy a tam už potom sa, ktorý bol svokor mojho starého otca, Anton Tužinský, bol okresným funkcionárom Hlinkovej slovenskej ľudovej strany. Takže ale krv nie je voda. Hej. Takže kde sa skrýval môj starý otec v pivnici? U svojho svokra pod zemiakmi. No a teda poďme na to. Hej. Teda, čiže kto vraždil v tomto období po potlačení povstania? SS?
a Nemci, takto. Alebo Ukrajinci v uniformách SS, nejakí banderovci, alebo naša Hlinková garda. Banderovci tu nemajú nič pri tom. To, čo sa hovorí o tých Ukrajincoch, naráža sa na 14. divíziu SS Galicien. Ono sa dokonca niekde nájde, že aj že to Einsatzkommando Edelweiss aj spatrilo do zostavy tejto divízie a ja som až za čas komunistov akože narazil na články, akože, ktoré hovorili práve o ukrajinskej. A teraz sa zase na novo objavili tie články, že tí zo sebou, že medzi sebou hovorili ukrajinsky. Čo ja viem, ako pozor, akože pri tej jednotke Edelweiss tam skôr akože bolo určite viacej Slovákov ako Ukrajincov, dovolím si povedať. Minimálne ten Ladislav Nižňanský, ktorého som tu ukazoval, ten viedol práve ten slovenský oddiel. Ak sa neviem, on aj po vojne zmizol, nie? On aj zmizol ako do Nemecka, on bol odsúdený. Československo ako samozrejme požadovalo jeho vydanie, ale ako ani a nepodarilo sa to ani pri revízii súdneho procesu už po nežnej revolúcii, kde Nemecko odmietlo ako výrok Československého súdu ako nedostatočný. Mm-hmm. Takže ako on ako dožil pod ochranou Spolkovej republiky Nemecko. Mm-hmm. No, hovorím, ten kontext ukrajinský sa tam spomína práve kvôli tejto 14. divízii Galicien. No, ono sa to samozrejme účelovodne zvyťahuje, aby sa ano. Zase podporil ten narratív, že na Ukrajine sú nacisti a že však nacisti vraždili po potlačení SNP. Ukrajinskí nacisti vraždili na Slovensku. V tomto smere ani my Slováci nie sme bez viny, pretože hovorím, dosť podstatnú zložku tých komand, ktoré mali na svedomí tých 90 vypálených dedín a osád a tých 4000 mŕtvych, boli pohotovostné oddiely Hlinkovej gardy. To sú, prosím pekne, to je Otomar Kubala, Ladislav Nižňanský, to je priamo akože ten Edelweiss a na ich v čele pohotovostných oddielov Hlinkovej gardy stal tento človek tu vpravo, Otomar Kubala. Mm-hmm. Takže ako v tomto smere, ako ak chceme obviňovať iné národy, sám prosím musíme pozametať doma. Upálenie ľudí vo Vápenke, to bola myslím Kremnička, to bolo kto? To bolo Nemci aj pohotovostné oddiely Hlinkovej gardy, ako to hovorím. Toto možno, ako ten Stanek, tak možno, že aj toto čaká ešte fakt, že to historici bez ideologického zafarbenia rozoberú na drobné. Lebo ako problém je, že skutočne je tam stále ten nános tej ideológie z čias komunistického režimu. Potom tradujú sa také historky, povedzme po dedinách. Poviem to na príklade jednej dediny z Hornej Nitry, čo sa tak traduje medzi ľuďmi. Partizáni v skutočnosti nebojovali, celý čas boli zašití niekde na lúkach, kde si užívali s dievčatami. Raz prišli do doliny, zastrelili starého provianťáka Rakúšáka. Nemecký veliteľ následne chcel vystrieľať celú dedinu. Toho doslova na kolenách odprosil pán farár a doniesol klobásky. Aj. Sú to mýty, sú to reálne veci. Tu opäť treba postupovať prípad od prípadu. Je známy Husákov výrok, keď už po vojne, že akože je fúra partizánov, ktorý Nemca v živote nevidela. Teraz som ho parafrázoval, aj to, čo ty hovoríš, aj z tej Klakovskej doliny a tak ďalej, sú prípady skutočné aj takéto. Ešte, aby sme to teda neredukovali, že dobrá slovenská povstalecká armáda, zlí partizáni, povedal by si, že aj medzi partizánmi boli ľudia, ktorí boli hrdinovia, ktorých by si vyzdvihol? Ale samozrejme, veď hovorím, však vďaka tomu, že partizánskej skupine Alexander Nevský sa podarilo preraziť cestu akože pri Hnúšti, teda medzi Hnúšťou a Hriňovou, tak vďaka tomu sa môjmu starému otcovi podarilo ako uniknúť z obklúčenia. A William Žingor a jeho, to boli vlastne Slováci, áno, to slovenskí partizáni, nie tí sovietskí. Dokončím myšlienku. Ja neviem... Partizánska brigáda za slobodu Slovanov, podplukovník Volianský, to boli tí, ktorí jednoducho práve sprostredkovávali tie kontakty s maďarskou vládou. Oni zabezpečili prechod maďarskej delegácie z maďarského územia na Tri Duby a potom následne. Takže ako nedá sa to tu paušálne hádzať. Samozrejme, ako je tu ten problém, je tu ten skutočne ten veľký problém tých násilností a tej neriadenosti toho partizánskeho hnutia, ktoré skutočne spôsobilo, že to predčasné vypuknutie povstania, keď to takto poviem, že povstanie vypuklo ako reakcia na obsadzovanie Slovenska nemeckou armádou, ktorú vyslovene vyprovokovali tieto akcie
akcie. Teraz je otázka, či to bolo len nedomyslené, alebo či to bol zámer. Ale samozrejme, z tých 12 partizánov, akože, ktorí sa priamo zúčastnili ako frontových bojov, tých zvyšných 5 až 7, tam sa hovorí, že tí operovali väčšinou už potom v tyle, tak samozrejme ako tvorili, akože to je tiež neprehliadnú alebo neopomenutelná zložka bojovej sily. A napríklad zase aj pri tom boji, pri tom Strečne, a zase to boli veličkoví partizáni, ktorí bez toho, aby niekomu niečo povedali, jednoducho sa stiahli z pravého brehu Váhu a na to konto sme akože pomaly sme prišli o vrútky. Pretože jednoducho povstalci museli ustúpiť, lebo Nemci zrazu cez obnažené pravé krídlo začali prenikať do tyla. Žingor, ktorého ako partizánsky, ktorý bol partizánsky veliteľ a komunisti ho po vojne popravili, bol dobrý partizán alebo zlý partizán, keď ale sa spýtam. Ale tak dobrý a zlá víla sú akurát v rozprávkach. Toto skutočne akože chce. Že bol to vojnový hrdina, alebo bol to jeden neviem, z tých... Poviem to takto, neviem o tom, že by Žingor, obecne neviem o tom, že by tie partizánske útvary, ktoré boli vedené Slovákmi, ktoré boli doma fakticky, že by páchali nejaké zverstvá. Akože. Samozrejme, stalo sa ako... Že sa tí Slováci zúčastnili ako jednoducho aj pri tom Sklenom a podobne, ako tamto nepochybne, tam síce velil tomu komisár Slavkin, to patrilo do Jägerovej brigády, ale tí, čo strieľali, boli Slováci. Tých Nemcov, to ako to bez diskusie. Ale o tom, že by Žingor alebo Kukoreli alebo Bielik z týchto najznámejších, že by oni mali na svedomí nejaké zločiny, to neviem. Povedal by si, že Slovenské národné povstanie malo v istom zmysle aj známky občianskej vojny? No, lebo Slováci boli tu na dvoch stranách. Hej. Máme tu na jednej strane povstaleckú armádu, na strane druhej máme tu režim v Bratislave Hlinkovej, pohotovostného oddeli Hlinkovej gardy. Hej, ale na strane by som povedal, ako áno, mohlo dojsť, ale to skôr ako takto, mohlo tam dojsť k stretu Slovák proti Slovákovi, ale priznám sa, tie pohotovostné oddeli Hlinkovej gardy sa do toho zapojili už akože po vojenskom potlačení povstania. To už oni mali, tie jednotky už mali na svedomí skôr tie násilnosti voči civilným obyvateľom, ako na frontovej línii sa stretali Slováci s Nemcami. Povedal by si, napriek tomu, teda, že povstanie bolo po dvoch mesiacoch porazené, napriek utrpeniu civilného obyvateľstva počas toho obdobia teroru, počas zimy 44-45, povedal by si napriek tým vypáleným obciam, že oplatilo sa povstanie? Že nespôsobilo napokon zbytočné straty na životoch a materiálne straty, lebo teda ten front prakticky prešiel dvakrát cez Slovensko, nie raz, ale dvakrát. Že nebolo lepšie čakať, kým proste Červená armáda jednoducho Nemcov zo Slovenska nevyženie? Mám obavu, že nie som nezaujatým, by som povedal, že moja odpoveď nebude nezaujatá, pretože môj starý otec sa zúčastnil povstania, aj stará mama, ako tá už sa tak trošku nechtiac, čože my sme práve v tej Klakovskej doline, ako tam tá interakcia s tými partizánmi bola veľmi silná a mal som to šťastie, že moji príbuzní z toho povstania vyšli živí a zdraví. Sice v jednu chvíľu starý otec a pradedo mali na mále, ale ako prežili. Celá moja rodina akože prežila. Kto neprežil, bol paholok na našom hospodárstve. Toho našli po vojne zastreleného. Na druhej strane, a teraz je to vzdialenejšia príbuzná, ako teraz na to možno dokladujem práve tú rozpoltenú, alebo nie tú rozporúplnosť trošičku. Keď vezme matkinu stranu príbuzenstva, tam to ide do karpatských dobšinských Nemcov, tak môj príbuzný bol práve zastrelený ako, a svojim zamestnancom paradoxne, karpato-nemeckého pôvodu v Ľubietovej, v septembri, oktobri 1940. Ja nevieme presne kedy, ako skončil v neoznačenom hrobe. Niekde na kraji lesa. Takže, a teraz k tej tvojej otázke. Stálo to za to? Či to stálo za to? Takto ti poviem. Čiste z hľadiska formovania sebavedomia národa, formovania, ako by som povedal, sebaúcty národa, to akože to povstanie je neobiditeľné. To povstanie bolo obrovsky dôležité a ukázalo sa to ani nie tak, ako by som povedal, v tom zahranično-politickom kontexte. Ale ukázalo sa to najmä v tom vnútropolitickom, v tom československom akože diskurze. Ono to aj bolo vidno potom ako na tom správaní a prístupe tých slovenských povstaleckých veliteľov, ktorí mali iné sebavedomie, mohli sa vykázať inými bojovými úspechmi, než tí dôstojníci, ktorí to teda presedeli s prominutím akože... V Londýne.
Napríklad. No, ako nechcem teraz ako sa nikomu šahať do svedomia. Samozrejme, to sú situácie, ktoré akože po vojne každý generál, vieš, ako to, každý si musel riešiť tú svoju dilemu. Ako, ale ako, či, to, či sa to, tuto by som povedal, neviem tu uplatniť ako kúpecké počty, či tých 4 000 civilných alebo 5 000 civilných obetí plus tých 1 500 mŕtvych povstaleckých vojakov a ďalších 3 500 približne teraz zaokrúhľujem ako zranenie. Či to stálo jednoducho za to? V každom prípade ako bola to ukážka toho jednoducho alebo bola to demonstrácia toho, že aj menší národ je ochotný vziať svoj osud do rúk. Pretože tá vojna by už bola dopadla tak, ako dopadla aj bez nás. To Československo už malo tú pozíciu na tej medzinárodnej sfére zabezpečené a my Slováci by sme sa s tým boli zviezli spolu s nimi. Keď to vezmeš do dôsledkov, my sme zásade nedopadli o nič horšie ako o nič lepšie ako Maďari, ktorí jednoducho kvázi dokonca akože tomu Hitlerovi zachovali vernosť. Zase došlo k tomu tým rokom Meru 8, ak si pamätá, že čím cisársky dvor potrestal odmenil Slovákov, tým potrestal Maďarov. Presne paradoxne tak, ono to došlo akože úplne opačne, že čím Stalin potrestal Maďarov, tým odmenil Slovákov. Takto by som to povedal. Takže z tohto pohľadu áno, viem si predstaviť, že niekto bude argumentať, prosím vás, aj tak, pozrite sa na Maďarov, aj tak to dopadlo, akože ako to dopadlo. Hovorím na druhej strane, ale z hľadiska toho mentálneho stavu národa, to povstanie akože malo obrovský význam a zmysel. Možno sa na to dá aj pozerať spôsobom, že predsa druhá svetová vojna bol rozhodujúcim zápasom dejín ľudstva, dejín sveta, hej. A my Slováci sme z tohto zápasu nevyšli len ako tí, ktorí platili Tretej ríši 500 ríšskych mariek za vyvezeného Žida, ale že sme aj ukázali nejaký odpor voči tomu najhoršiemu, čo v dejinách ľudstva bolo. Pokiaľ máme ambíciu mať samostatný štát, budovať svoju štátnosť, tak k tomu jednoducho tá ochota ísť brániť svoj štát a svoju slobodu so zbraňou v ruke jednoducho patrí. Ako bez toho to jednoducho nejde. Vidíte teraz Ukrajina. Ako jednoducho to je. A ja chápem a ja svojím spôsobom dokážem pochopiť tí, ktorí hovoria, akože, no, čo sa tí Ukrajinci akože pechoria. Ako však ako aj nás obsadili 68 a napokon sme sa s nimi nejako dohodli. Ako. To je práve tá naša historická skúsenosť, že v 38. či 39. sme z tej tragédie s tým Nemeckom vyťažili nejakú samostatnosť. V tom 68. sme z toho vyťažili tú federáciu. Skrátka, potom my máme niekde akože v podvedomí, však ono vždycky sa to dá, my sa dohodneme s každým, vieš. Aj. Ale potom nastane situácia, kde ako tých Ukrajincov sa ten Putin nepýtal, či chcú alebo nechcú. Jednoducho na nich udrel. Ako, a už jednoducho, ako kto si váži sám seba ako občana, ako príslušníka národa, jednoducho nemôže spochybňovať ako ničiu snahu uhájiť svoju vlastnú samostatnosť a brániť svoj dom, svoju rodinu so zbraňou v ruke. Ja by som sa ešte dotkol na záver témy reflexie Slovenského národného povstania v kultúre a to z toho, kvôli čomu ja osobne som smutný, je, že napríklad SNP bolo asi väčším povstaním, než napríklad Varšavské povstanie. SNS bola určite väčšia akcia, než atentát na Heydricha. Ano. A teda vidím, že Poliaci vedia spropagovať svoje povstanie. Ano. Česi vedia spropagovať operáciu Anthropoid. A ja mám pocit, áno, natočili sme veľa filmov, najmä za komunistov, o povstaní, ale nevieme to predať svetu. Svet netuší o SNP. No a teraz ja sa odrazím od toho Anthropoidu. Práve pri tom Anthropoide tam je tá otázka, či to stálo za to ešte naliehať. No áno, boli Lidice. Hej. Ale ako aj ide to do kontrastu z toho, čo ty hovoríš, práve o tom, že tí Češi sa k tomu vedia postaviť. Mm-hmm. O Poliakoch ani nehovorím. No ale problém, zase hovorím, to je, ako vraciame sa k tej nejakej tej psychológii a zase by sme skončili pri tých 50 000, ktorým sa zrazu nechce akože brániť vlast, ktorí chcú odoprieť vojenskú službu, kde ako jednoducho s týmto ten náš národ boje. Ja by som naviazal, mňa teraz napadlo, ja som mal pred pol rokom stretnutie s jedným ukrajinským obchodným partnerom a mali sme teda, už sme dorokovali, obedovali sme a on tak ako, a bavili sme sa po rusky, podotýkam. A on tak ako medzi rečou tak hovorí, že no, my sme samostatnosť dostali tak z neba, z Božej milosti, tak teraz si ju musíme zaslúžiť. Teraz myslíš koho? Ukrajinec to povedal? Áno, to povedal Ukrajinec. To povedal Ukrajinec, Jakov.
sa volal. A jednoducho toto, ako je to starý pán, treba povedať, ako, takže ako jeho už na vojnu ako určite nikto nezavolá, ale dosť akože priznám sa, akože nehal som si to normálne ešte raz od neho zopakovať, lebo to akože... Lenže my sme tiež toho, samostatnosť nevybojovali. Veď práve preto, lebo vo mne okamžite zarezonovala tá situácia, že ako, áno, dobre, to Československo si ešte nejako obhajilo tú svoju pozíciu v tej vojne o Slovensko. Ale ako zase po vojne sme boli vyslovene obnovení akože z vôle veľmoci. Slovensko vzniklo ako produkt u konca studenej vojny. Prosto zase my sme ako tiež... Takže v 92. 93. No. Ako dobeh týchto udalostí. Ako, a zase my, a presne to vo mne zarezanovalo, preto som z toho Jakova nehal ešte raz vysvetliť, alebo zopakovať inko skutočne. Aj my sme tú samostatnosť dostali. Z neba, z milosti Božej. No, ale zatiaľ, od Boha šťastie, zatiaľ nikto po nás nechcel, aby sme to nejakým spôsobom, nakoľko si tú našu slovenskú samostatnosť zvážime, aby sme to išli dokazovať na bojovom poli. Poďme Chraň k tomu, Boh, že ja by som bol veľmi rád, keby vznikali napríklad filmy, ktoré by ukázali moderné filmy, súčasné filmy, príťažlivé pre súčasného diváka, možno aj, ktoré by sa dali vyviesť na zahraničné trhy, ktoré by spropagovali to povstanie, tak ako britský film Anthropoid s tým hercom, čo teraz hral Oppenheimera, alebo s Jeremy Dornanom, hej, ten druhý film o Gabčíkovi a Kubišovi. Čiže, nie, teda to bol tento, ale ešte je taký iný, ešte bol film Operácia Anthropoid a bol ešte ďalší film Smrti hlav, hej. No, a teda my máme teda filmy o povstaní, ktoré sú z komunistického obdobia. Napríklad Povstalecká história je určite, že napínavý seriál, ale je urobený tak, že ako ústrednou postavou povstania je Gustav Husák, ktorého hrá Michal Dočolomanský, v čase, keď bol Husák prezidentom. A teraz Husák je ten, čo riadi celé povstanie, čo evidentne tak nebolo. Samozrejme, že nie. Ja som ako pri tom, keď sa trošičku vrátime tu k tomu Husákovi, ja to vrátim na samý začiatok. Tu vidíme, že tu sú dvaja predsedovia tej Slovenskej národnej rady, ako Vavro Šrobár, to je veľmi zaujímavá osoba, on sa tam vylúpol takým, ako že bol prosto najbližšie pri Bystrici, tak tam bol prvý na tvári miesta, vystúpil v rádiu v mene nejakého národného výboru, ale potom akože došiel... Okrem toho Šrobár mal ešte zásluhy o vznik Československa v roku 1918. No, ako, potom tam samozrejme postupne sa tam poschádzali ostatní členovia tej prípravnej národnej rady, tak akože, ale nebol Šrobára, ako jednak by to bolo urazilo Beneša, tak sa urobil kompromis, že fakticky Slovenská národná rada mala dvoch predsedov, Šrobára za občiansky odboj, Šmitkeho za komunistický a potom ako aj to členstvo. Toto sú len najvýraznejšie postavy tej Slovenskej národnej rady. Tam tých členov bolo ďaleko viacej, okrem iného aj Ferienčík a Golian z titulu svojej vojenskej pozície boli členmi národnej rady. Ale to chcem povedať, že áno, samozrejme ten film je poplatný ako tejto dobe. Husák by je natoľko farbistá postava, že on by zaslúžil ako skutočne nejaké kritickejšie stvárnenie. No existuje tá Machačková biografia, ktorá je veľmi kvalitná. To chcem povedať, že najlepšiu knihu o Husákovi napísal Čech a najlepšiu knihu o Tisovi napísal Američan. Takže v tomto smere akože by sme už mohli mať, ale zase treba povedať, že ako vznikli veľmi zaujímavé historické počiny o generálho Čatlošovi a aj o Hlinkovi vyšla zaujímavá kniha. Takže koniec koncov tá historiografia, zase bol by som nespravodlivý, keby som tvrdil, ako pán Mičianik napísal veľmi zaujímavú históriu nasadenia slovenských vojsk na východnom fronte. Pán Kluber napísal veľmi zaujímavú históriu. Dobre, a to históriu. Sú odborné práce. A ja hovorím, tá popularizácia, ten príbeh. Vieš čo, dá sa to čítať, ako ten Mičianik, ako ten je ťažký na čítanie, lebo to je fakt historická práca, ale zase to není jeho jediná kniha, takže... A to existuje ten projekt Moje povstanie, čo sú také krátke akože medailovníky, pár minútové, ale proste veľký film. Neexistuje nejaký, by som povedal, katarzná výpoveď, niečo, čo by jednoducho nejakým spôsobom zintegrovalo ten postoj. Ešte aj v literatúre máš na jednej strane Svet na trasovisku, čo je vlastne Hronského kritické hodnotenie povstania. Máš potom samozrejme iné knihy, Smrť sa volá Engelchen, čo sa síce odohráva na Morave, ale je to od Mňačka, je to vlastne o partizánoch. Keď pôjdeme o tých filmoch o tom povstaní, tak samozrejme prvé boli hneď akože Vlčie diery, ktoré ako na jednej strane zaráža ten postup tých tankových modelov to je milé teda. No ale ako pritom mali k dispozícii fúru techniky, neviem prečo to nejakým spôsobom neurobili inak. Ale ako tam vidíš, ako tam je ešte samozrejme je tam nejaké to ideologické hľadisko, ale to
zároveň s Bielikovým ako kapitánom Dabačom, ktorého ja hodnotím asi ako zatiaľ najlepšie, natočené dielo o slovenskom národnom povstaní, ako s perfektným ako Ladislavom Chudíkom. Aha. Takže pre mňa je tým etalónom zatiaľ ten kapitán Dabač. Potom, keď ja už som hovoril Ten deň, ktorý nezomrie, technicky perfektne spracovaný film, ideologicky katastrofa. Akože to je, ja si to normálne... Možno tie vlaky by boli námetom na pekné, áno, moderné spracovanie. Toto je špeciálne o tom, ešte aj technicky, však v podstate vlak, replika, ktorá bola postavená pre natáčanie tohoto filmu, dodnes stojí vo Zvolene. Ten vlak, ktorý je pred Zvolenským nádražím, pred Zvolenskou stanicou, nie je originál vlak z druhej svetovej vojny z povstania. To je replika vyrobená po, ale ako veľmi akože zdarila replika, teda až na to, že veže tankových vozňov sú z tankov T-34, nie z vozňov LT-35. Nie z tankov LT-35. Potom, samozrejme, tá postalecká história. Akože ja tú postaleckú, ja ju mám, akože samozrejme je, akože ten ideologický podtext tam je, akože strašne to kazí. Na druhej strane, ako zase tiež, akože ako výpravne, technicky je to natočené dobre. Takže teraz je otázka, či by sa to nedalo, ako to ja neviem, nie som odborný tom do filmového umenia. Počkaj, to chcem povedať, že či by sa, lebo takisto, keď môžu akože Češi do nekonečna púšťať 30 prípadov Majora Zemana, niekedy s vysvetlivkami, niekedy bez vysvetliviek. No, inak to aj Slováci púšťajú 30 prípadov Majora Zemana bez vysvetliviek. Tam to spôsobuje aspoň kontroverziu, u nás to dávame bez nejakých... Mám člena rodiny, ktorý ma s tým mučí pomerne pravidelne s Majorom Zemanom. Ale takže ako možno by ako stálo za to vrátiť sa aj k tomuto seriálu, možno akože neviem teraz, že či prestrihať ho, alebo či uviesť niektoré veci na správnu mieru, lebo zase, ako samozrejme, Golian v podaní Radoslava Brzobohatého je tam s prominutím vykreslený ako taký, ako nechcem povedať... No, celý občiansky odboj, aj, že to sú takí trtkovia. Trošku, áno, takí ťuťmáci, hej, akože, no... A komunisti sú tí, čo to celé riadia, organizujú, takže, tí chrabrí, srdnatí. Takže toto tam samozrejme, akože toto tam samozrejme vadí, ako a tým pádom nám chýba v tej našej filmografii skutočne nejaký komplexný, lebo to, čo nesplnený sľub, myslím, sa to volalo, alebo ten projekt Moje povstanie, to sú len také ako čriepky. Možno to Moje povstanie, tie filmíky, oni majú tak do 40 minút, mám taký pocit, alebo to podľa mňa moc krátke, ako že ako človeka to začne baviť a zrazu je koniec. A možno by bolo dať si námahu, ale to už je po, takže to už tejto chvíli nemá zmysel, že nejakým spôsobom to previazať. Ale bol by si ochotný tak, ako Pavel Kosatík spravil České století, že by si napísal nejaký scenár, kde by si proste hraný film o povstaní. Úprimne povedať, scenár som v živote nepísal a ja si myslím, že sú tu, akože máme tu fúru profesionálnych historikov, akože... Ja sa vďačne budem venovať ako nejakým okrajovým etapám histórie, ktoré sú nezajímavé profesionálnych historikov. Ja by som bol strašne rád, keby sa oni tohoto chopili. Lebo tých medzier tam máme strašne veľa. Ja neviem, aj týchto pánov z tejto Národnej rady, akože, však hovorím, že najlepšiu biografiu Husáka napísal Čech. Nemáme akože ten Stanek, to priam volá. Udalosti pri Telgárte, akože zase... Od komunistického vyzdvihovania do nebies, pomaly druhý Stalingrad, čiže blbosť ako vyšitá, až po ako úplnú dehonestáciu, že jednoducho pomaly tam povstalci bojovali sami so sebou alebo so svojimi tieňmi, čiže je druhý extrém. Takže ono to celé, hovorím, a Sampra by to asi chcelo skutočne ako nejakým spôsobom to poňať. Skrátka, tá povstalecká história by sa mala natočiť ešte raz. Amen. Ako... Týmto teda skončíme, dajme toto ako vypotku. Počkaj, ešte neskončíme. Ja mám ešte takú malú drobnosť. No. Ja som trošku na tie naše dejiny akože vysadený. Takže ako v mojej zbierke je prosím pekne aj niečo takéhoto. Takže správa, tank LT-38. V Bystrici je ten tank v takej československej zelenej khaki v povstani. Tie tanky boli v púštej žltej. To bol štandardná nemecká kamufláž, dávam do pozornosti slovenský znak. Toto je prosím tank LT-35, ale tu je ešte v klasickej československej kamufláži s prvým slovenským znakom. V takejto podobe sa tie tanky zúčastnili malej vojny. Uh-huh. A tuto je ten spomínaný, to najlepšie, čo povstalecké obrnené sily mali. Panzer 3 Ausführung N aj s tými štúrcermi peknými. No, takže ako...
Ešte do zbierky mi chýba, ešte nemám, ešte som sa neprepracoval k Marderu 3 a pancerový vlak neplánuješ spraviť? Ešte, to sú plastikové kity, ako na to potrebujem nejaký základ. Ako, rozumiem, priznám sa, aj som hľadal niečo, či by sa nedalo z toho odraziť, lebo logicky, akože dalo by sa pri tých tankových vozňoch vyň z toho tanku LT-35 skombinovať to s nejakým plošným, len to je náročné na čas, vieš. Ako, rozumiem, to... rozumiem. Potom by sme nemohli robiť dvojhodinové, trojhodinové. Posledný model, ktorý tam mám, mám pol roka položený na stole a je teda tu mimo záber položený naľavo. A nepohlo sa s ním. Andrej, ďakujem ti, že si dnes prišiel. Myslím si, že si na povstanie, že si to nasvietil z mnohých uhlov, ktoré doteraz možno až tak aj nerezonovali vo verejnej debate. Ďakujem aj vám, milí diváci, že ste si nás dnes zapli. Ak sa vám naše video páčilo, dajte nám like a staňte sa subscribermi kanála Postoj TV, potom už žiadne podobné video neunikne vašej pozornosti. Dovidenia, pekný deň. Dovidenia, všetko dobré prajem.